V mene nadácie Konrada Adenauera srdečne privítala na dnešnom diskusnom večere, ktorý sme pripravili v spolupráci s dvoma mládežníckymi organizáciami, Kresťansko-demokratickou mládežou Slovenska a Novou generáciou. Hľadá sa nový líder, zaznieva už isté obdobie v našej spoločnosti, preto sme si aj my dovolili takto nazvať naše podujatie a pozvať troch zaujímavých hostí, ktorí prejavili svoju ochotu alebo záujem niečo v tejto veci urobiť. Dovoľte, aby som privítala a poďakovala sa zároveň všetkým trom, že prijali pozvanie. Začnem zľava z mojej strany pána Alojza Hlínu, bývalého poslanca. Pána primátora Levoče Milana Majerského, pána primátora Trenčína Richarda Rybnička. K pánom si prisadli dvaja mladí ľudia, pani Mirka Stareková, podpredsednička pre zahraničné vzťahy Kresťansko-demokratickej mládeže Slovenska a Tomáš Smutný, ktorý je predseda Novej generácie. Týchto dvoch mladých ľudí sme požiadali, nakoľko sú politicky a spoločensky angažovaní a zaujímajú sa o dianie, aby tento dnešný večer moderovali. Priebeh podujatia bude asi taký, že prvé otázky zaznejú od našich mladých moderátorov. Po niekoľkých otázkach dostanete potom aj vy možnosť z publika, aby ste sa opýtali hostí nejaké svoje otázky. Potom bude pokračovať ešte diskusia s moderátormi a po oficiálnej časti bude možnosť ešte na neformálny rozhovor s našimi hostiami, ktorí prislúbili, že zostanú a budú sa s vami môcť porozprávať pri malom občerstvení tu v predsáli. Ešte raz veľmi pekne ďakujem, že vás toto podujatie zaujalo. Dúfam, že aj obsah bude zaujímavý a odovzdávam slovo Tomášovi Smutnému, ktorý zahajuje dnešný večer. Dobrý deň prajem. Ďakujem pani Peškovej z nadácie Konrad Adenauer Stiftung za otvorenie dnešného, myslím si, že v tejto súčasnej a veľmi turbulentnej dobe veľmi aktuálneho podujatia. A ja musím povedať, že ma prekvapila poprvé účasť, že máme tu dnes plný Zičiho palác. Po druhé, že niektorí ľudia dokonca musia aj stať, tak verím, že sa nejaké miesto ešte nájde. A po tretie, že tu vidím kopec mladých ľudí, ktorých zaujíma asi konzervatívno aj kresťanská politika, ktorí dúfam, že položia aj ďalšie otázky. Takže ja ďakujem aj našim speakerom dnešným. Myslím si, že aj budúcim, alebo už aj niektorým súčasným, možno politickým lídrom. Ale začneme trochu zoširoka. V súčasnej turbulentnej dobe, kedy niektoré strany po voľbách, nazval by som to, že splnili to, čo si ľudia mysleli, iné dokonca prekvapili, tak pán Rybníček ohlásil vznik novej strany, ktorá je založená na kresťanských a konzervatívnych hodnotách. Zároveň tu máme dvoch pánov, pán Hlína teda chce pokračovať v súboji o predsedu KDH, chce ho zrejme reformovať. Pán Majerský bol teda kandidát, ale určite bude mať čo povedať. Skúsme páni trošku zoširoka. Čo očakávať od novej strany, respektíve reformovaného kresťansko-demokratického hnutia? Pán Rybníček prvý. Tak, dobre. Dobrý deň všetkým. Ďakujem za pozvanie. Najprv poviem, že prišiel som sem aj preto, lebo ja som vďaka nadácii Konrada Adenauera vlastne mohol chvíľku študovať v Nemecku a vďaka tejto nadácii som mohol vycestovať do zahraničia, čo bolo v 90. rokoch tesne po revolúcii pre nás a na moju generáciu veľká vzácnosť, pretože ja som sa prvýkrát do zahraničia, takého nazvem to Rakúska, alebo tak civilizovanej Európy dostal, až keď som mal 21 rokov. A
Ja som teda vďačný nadácii Konrada Adenauera, že mi veľmi pomohla v tom čase vďaka štipendiu. Takže ja sa snažím aj takýmto spôsobom tejto nadácii vrátiť to, čo mi táto nadácia dala. Zároveň chcem povedať, že som v tejto sále zažil nesmierne množstvo zaujímavých diskusí a život je zvláštny v tom, že ja som sedel na tom vašom mieste a na tom mieste, kde sedíme teraz my traja, tu sedeli naozaj vtedy významné osobnosti politického slovenského sveta. Pálo Demeš je tu, ten tu sedával, Jano Čarnogurský, sedával tu Ivan Mikloš, Mikuláš Dzurinda a ďalší mnohí politici. Takže ten čas teraz letí a je zvláštne, že teraz tu sedím ja, musím povedať, že není mi to úplne všetko jedno. Ja vám poviem takú vec, že ja som bol po výsledku volieb frustrovaný, ale tak ako som povedal, vedel som, že toto nemôže dopadnúť dobre a bol som presvedčený o tom, že treba na Slovensku úradnícku vládu. A bol som presvedčený o tom, že treba proste preklenúť s úradníckou vládou rok, dva, pokúsiť sa urobiť nejaké veci a pripraviť Slovensko na predčasné voľby. Ukázalo sa, že tá moja predstava nebola úplne správna, pretože, ako všetci hovoríme, našli sa tu takí, ktorí si povedali, že prevzali zodpovednosť za túto krajinu, aby s ňou niečo urobili, lebo ešte raz dať ľuďom šancu v predčasných voľbách je vlastne politická samovražda. Ja som sa s týmto nestotožnil. Potom za mnou prišli redaktori z Týždňa robiť rozhovor o KDH, naozaj. A ja som v tom rozhovore povedal, že ja nechcem hovoriť o KDH, ja som im proste začal rozprávať o tom, ako si ja myslím, že by tá krajina mala fungovať a čo by to malo znamenať. A tak začal ten vlastne taký ten, nazvem to zvláštny príbeh toho, že prichádza nová strana a všetko ostatné. Ja som povedal, že áno, o tom uvažujem, že by som to rád urobil a tak ďalej a tak ďalej. Konec koncov, však ja som ešte zatiaľ stále nič nezaložil. Ale som pochopil, že ste v situácii, kedy médiám niečo poviete, tak médiá potom dajú nejaký titulok. Napríklad dali titulok, že viem zmeniť krajinu, chcem byť premiér a ja neviem čo. Ja som to v tom rozhovore nepovedal, že chcem byť premiér ani nič. A zrazu sa spustil ten cirkus, ktorý istým spôsobom som už nedokázal zastaviť. A ja som aj dlho váhal, či sem prídem, pretože, opakujem, ja v tejto chvíli som zatiaľ žiadnu politickú stranu nezaložil, pretože si myslím, že v tejto chvíli je to ešte z môjho pohľadu predčasné. Ja v tejto chvíli potrebujem pripraviť najprv obsah, nájsť k tomu obsahu, alebo teda spolu s tým obsahom prísť s tými ľuďmi, ktorí ten obsah budú tvoriť. A až potom, keď si isté veci s týmito ľuďmi vyjasníme a dohodneme si nejaké pravidlá, tak potom môžem spustiť tú ozajstnú líniu toho vzniku tej strany. A ja som teraz presvedčený o tomto spraviť. Ja som avizoval, že to spravím na jeseň alebo v skoršiu zimu, myslím tak november. Dovtedy by som chcel mať pripravený obsah a vtedy by som chcel výjsť aj s nejakými zásadnými programovými tézami toho, ako by to malo fungovať. Ja som presvedčený o tom, že strana má vzniknúť na obsahu, nie na tom, že niekto povie, že zakladám konzervatívnu alebo kresťanskú stranu a teraz všetci sa majú z toho zblázniť. Takže ja tvrdím, že obsah je dôležitý. Ja viem, aký ten obsah chcem, aký má byť, ale potrebujem ho dostať na papier, potrebujem ho predstaviť a potom s ním potrebujem vyraziť po Slovensku a s ľuďmi sa o tom obsahu rozprávať, pretože si myslím, že je v tejto chvíli čas na to, aby som takto tú stranu založil a skúsil aj s ľuďmi o tých programových tézach diskutovať. Takže to je taká moja zásadná vec, čo som chcel povedať, že to nebolo také, že dobrý deň, zakladám stranu, už viem názov, bude kresťansko-konzervatívna a idem. Hej. Takto to ja nemyslím. Obsah je dôležitý. Pán Majerský. Ďakujem za pozvanie. V prvom rade som rád, že stále je záujem o kresťanskú demokraciu, keďže naozaj ten Zičiho palác je dnes plný. To je prvá vec. Druhá vec, teší ma, že organizátori nezaneverali aj napriek tomu, že som teda tú kandidatúru nie že vzdal, lebo ja sa nevzdávam, ale odstúpil som z kandidatúry na post predsedu KDH. A povedzme si rovno, 6. marca, keď sme sa prebudili, zrazu začalo KDH každému chýbať. Začalo chýbať liberálom, socialistom, Maďarom a hlavne začalo chýbať KDH-kom, že nie je v Národnej rade. Toto je naozaj fakt. Čo sa týka kresťanskej demokracie, kresťanskí demokrati, môžeme povedať, že sú roztrúsení v každej jednej politickej strane.
Dokonca fragmenty KDH sú aj v Smere. Teda KDH, kresťanskej demokracie, sú aj v Smere. Každý tvrdí, že som kresťan, som demokrat, možno sociálny, ale som tam. Naozaj dostali sme sa do zvláštnej situácie, keď mnohí ľudia tvrdia, že kresťanskú demokraciu potrebujeme dostať do parlamentu, možno kompatibilnú, možno spojenú do jedného subjektu. Niektorí tvrdia, aby sa kresťansky orientovaní politici dali do jednej politickej strany. Niektorí tvrdia, že ľudia, ktorí sú nejak zaangažovaní alebo pospájani do niektorých spoločenstiev, kresťanských spoločenstiev, aby vytvorili jeden politický subjekt. My však vieme, že čiste možno ultranábožensky angažovaní ľudia by dokázali vytvoriť politickú stranu, ktorá by zachytila, ťažko povedať, možno 50 000 ľudí, 40 000 ľudí, možno takéto číslo. Ale bavme sa o ľuďoch, ktorí naozaj majú hodnotový zmysel postavený na kresťanských hodnotách. A tých je na Slovensku dosť. Problém je v tom, že sú roztrúsení naozaj po viacerých politických subjektoch. Vieme, že veľa ich je v Oľano, veľa ľudí možno prepadlo práve v KDH, týmto, že KDH nie je v Národnej rade, mnohí prepadli v SDKU, sú samozrejme aj takí, ktorí v parlamente sú, možno až v tak uniformovano, konštitučno orientovanej Kotlebovej strane, možno tam už trošku prepálené, to je aj tým, že možno prešli za hranicu tých pomyselných hodnotových schém, ktoré tu doteraz platili. A koniec koncov mnohí ľudia povedia, my potrebujeme aj nové reformované KDH. Čiže teraz sa už vraciam naozaj ku KDH. A som presvedčený v tejto chvíli, že KDH je reformovateľné, ale musí urobiť zo pár zásadných krokov. Musí dokázať pozrieť dovnútra seba samého, lebo v KDH je naozaj veľa schopných, zodpovedných a skúsených ľudí. To nie sú iba ľudia, ktorých sme vytiahli z klobúka, ale sú to ľudia, ktorí sú v teréne, ktorí sú v regiónoch a títo ľudia dokážu postaviť nielen kresťanskú demokraciu ako takú, ale sú schopní postaviť aj KDH na nohy. Samozrejme, v tejto chvíli by tu možno stála otázka, kto bude tým lídrom, ale keďže lídri sa ešte stále hlasia, v piatok sme počuli, že sa tam prihlásila ďalšia osoba do súboja o post predsedu KDH. Vedľa mňa sedí Alojz Hlina, ktorý to hlásil už dávnejšie a ja som konec koncov, teraz to aj uzavriem tým, čím som začal, minulý týždeň odstúpil z kandidatúry na post predsedu KDH. Ale poviem na záver tú istú vetu ako na úvod, KDH je reformovateľné. Páni, vy budete v politike asi veľmi úspešní, lebo zatiaľ ste mi nikto neodpovedali na moju otázku. Ale pán Majerský, vrátim sa k vám, keď ste hovorili, že ste sa vzdali svojej kandidatúry. Viete už teraz, koho chcete podporiť alebo koho by ste podporili? Pred diskusiou som hovoril, že budú aj také otázky na telo. Áno, no, tie otázky na telo sú dobré, ale keďže ja v tejto chvíli neviem, kto každý ešte bude kandidovať do 11. júna, ešte máme 5 týždňov a tam môžu vzísť ďalší kandidáti, takže bolo by to predčasné. Keby som poznal iba Lojza a bol by jediný, tak by som podporil jeho. Na možnosť by nebola, ale ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dobrý večer všetkým, teším sa, že som bol pozvaný, teším sa, že vôbec niečo také vzniklo. Tragédiou, a poviem to aj tak, tragédiou slovenskej pravice je aj to, že vždycky má niekto tendenciu inštalovať nám lídra. Hej, naozaj to. Niektoré redakcie majú takú ambíciu, niektoré skupiny majú takú ambíciu a nenechajú nás vytlcať medzi sebou. Čiže naozaj som vďačný nadácii Konrada Adenauera, že niečo také, čo sa podobá férovej súťaži alebo férovej diskusii, je vytvorené. Naozaj klobúk dole. Mne to pripomína roky dozadu. My sme mali jeden obchodný prípad, kde každý na nás zabudol, všetci sa tvárili, že nás nevidia, Slovensko, a pritom sme mu pomáhali s jedným veľkým vývozom, tvárili sa, nevidím, nepočujem, Nemci nám pomohli. Neviem, či aj teraz to nebude. A držím palce aj, aby sa podarilo, začul som, že nadácia Konrada Adenauera pomôže aj s primárkami na predsedu KDH, lebo to je môj sen.
že byť, teda aj ja účastný, ale že konečne by boli niekde poriadne primárky. Že niekde by boli proste dvojo, trojo, údajne sa hovorí, že po krajoch by to malo ísť, a boli by primárky. Podľa mňa to je fantastická vec, že máte možnosť vidieť niekoho, posúdiť, rozmýšľať a že to nebude znova vybavené, že to nebude znova len dohodnuté. Viete, to je vec, ktorá naozaj nás, pravicu, bije strašne pod zem. A sami sme svedkami, kam to až dospelo. Čiže toto je fantastická vec. Ja už som aj zabudol, aká bola otázka. Ja kandidujem, som taký drzý, že kandidujem a pritom som 2 dni aj s cestou v KDH za predsedu KDH. Kandidujem dokonca s víziou, by ste neverili, a som rád, že sa to objavuje, že sa ľudia začínajú pýtať, že na víziu. To bola tá otázka. Čo očakávať od vašej strany, ak ju prepadne? Tak vidíte, tak presne, tak to poviem krátko. Čiže kandidujem s víziou, mám ju, chcem ju predstaviť, zatiaľ mi to je umožnené, vyzerá to dobre, mám celkom dobrú spätnú väzbu. Kandidujem s víziou, že na základoch, odborníci z marketingu hovoria, na ruinách KDH sa už nedá postaviť nič. Ja hovorím, na základoch KDH sa dá postaviť moderná, konzervatívna strana ľudového typu. Ešte raz, moderná, konzervatívna strana ľudového typu. Pre mňa je to výzva, verím, že to bude výzva aj pre ostatných, verím, že dokážeme vytvoriť kolektív, ktorých táto vízia namotivuje a že sa to podarí. O nejakej agende takejto modernej, konzervatívnej strany ľudového typu verím, že ešte bude čo povedať. Ďakujeme. Pán Hlina, vy ste mi už aj pomohli, navodili ste ma na tú druhú otázku. A myslím, že nie len vy, ale aj ostatné naši hostia majú akúsi tú víziu tej strany. A ja by som sa vás rada opýtala, či existuje v súčasnosti nejaká iná, skôr asi za hranicami nejaká politická strana, ktorá je vám v tomto smere takým inšpiratívnym vzorom, a ak áno, tak samozrejme v čom? Poďte sa, my sme na Slovensku takí machri, že my sme zrušili politologickú mapu. Na Slovensku neexistuje. Hej. Proste, na západ od nás majú takú politologickú mapu. Majú tam socialistov, majú tam konzervatívcov, majú tam zelených. Všimnite si, my sme neboli schopní vykreovať nič zelené. Nič zelené sme neboli schopní. Proste nemáme to, nedali sme to. A teraz po týchto voľbách to je rozbité. Keby kandidovala Kapurková a Mojsejová, sú tam. Vážení, Kapurková a Mojsejová by boli v parlamente. Ľudia boli tak zlí, tak zlostní, že boli ochotní voliť hocikoho proste. Dostali sme to, všetci politici to dostali, je to určitou vizitkou. Žurka začala, naozaj, žurka začala. Hej, proste to, čo je teraz, je problém. Ako každá zábava začne, tak zvykne aj skončiť. A keď skončí, verím, že sa ľudia obhliadnú, že či tu náhodou nebudú nejakí konzervatívci. A verím, že tam aj s Milanom už vtedy budeme stať a hovoriť, my sme konzervatívci. Viete, lebo niekto, ja neviem, možno nech sú liberáli, ale nech sú skutočne liberáli, nech sú zelení, keby boli, čo by som za to dal. A keď sa niekto bude obhliadať po nejakých konzervatívcov, my tam budeme. A my splníme tú požiadavku, ja si myslím, že my to máme aj v tom historickom vývoji, že sme západoeurópska civilizácia, to znamená, inšpirujme sa tam. Na západ od nás majú konzervatívcov. V Nemecku majú dokonca slávnu povestnú CDU, CSU. Tam by sme sa možno mali inšpirovať. Naozaj nehľadajme, nemyslíme si, že my sme tí, ktorí to celej Európe ukážeme, že ako dokážeme proste mať strany, kde dve najsilnejšie opozičné strany, ich členovia vojdu do 2 autobusov, že to je cesta pre Európu, to nie je cesta pre Európu. Čiže inšpiratívnych príbehov je viac a CDU, CSU je určite taký. Teraz ja už musím odpovedať na otázku Mirkinu, takže ja mám tiež na západ inšpiráciu a dosť silnú. Ja som absolvoval rozhovory z KDU-ČSL. Sú to ľudia, ktorí, môžem povedať, a teda dúfam, že odkopírovali príbeh KDH, vypadli z českého parlamentu, dostali sa mimo parlament, ale videli sme aj to, ako dokázali dostať KDU-ČSL späť do parlamentu. Dokonca sú vládnou stranou, majú podpredsedu vlády, Bielobrádek je naozaj podpredseda vlády a získali, myslím, že 6,85% v tých voľbách, keď vypadli. Ak bude KDH nasledovať KDU-ČSL, tak v najbližších voľbách tam môže byť. Ambíciou každej jednej politickej strany by malo byť, aby sa dostala do vlády. Ja verím, že KDH sa tam dostane. No a kto nechce vládnuť, tak nemá čo robiť na politickej scéne. Hej? Ak chce niekto iba kritizovať, ak chce niekto iba byť stále v opozícii, tak to je zbytočné. KDH chce vládnuť, chce presadiť svoj volebný program a nie preto, aby vládlo, preto, aby slúžilo ľuďom. A verím, že sa to KDH pri najbližších voľbách podarí.
Toľko. A myslím, že som teraz odpovedal už kvalifikovane na túto otázku. Ja som to povedal v úvodnom vstupe. Kľúčový bude obsah, to znamená, každý bude zvedavý na to, čo je tá vízia, ktorú predstaví KDH, či už to bude pán Hlina alebo niekto iný. Každý bude potrebovať vedieť, čo si vlastne pod tou víziou predstavujú. Ja som naznačil tú svoju víziu v tej zásadnej reforme štátu v rámci decentralizácie, ale pozor, to sa častokrát vníma, lebo ja zistujem, že málo kto rozumie tomu, čo to vlastne znamená. Niekto si myslí, že to je len reforma verejnej správy, ale ja hovorím o tom, že keď poviete slovo decentralizácia, hovoríte o zmene na všetkých úrovniach štátu, vo všetkých oblastiach štátu. To je absolútna zmena v základe charakteru štátu, kedy chcete, aby sa veľké množstvo ďalších štátnych kompetencií, vrátane financií, presunulo smerom do regiónov a aby ten štát ako taký mal absolútne zúženú možnosť rozhodovať o všetkom, čo si dokážu ľudia v regiónoch a v mestách a obciach vyriešiť sami. A tento štát by mal riešiť len základné veci, ktoré riešiť má, tak ako sa to rieši v iných malých štátoch, či je zahraničná politika, proste veci, ktoré nedokážu riešiť tí malí v tom štáte. Tá decentralizácia tých 15 plus 1, čo som povedal, súvisí to samozrejme s otázkou to, ako potom bude fungovať školstvo a zdravotníctvo v tomto systéme a tak ďalej, to všetko s tým súvisí. Toto je moja vízia, ktorú som preto povedal, že som nezaložil stranu, lebo ja ju potrebujem rozpracovať do konkrétnych detailov tak, aby som ju v tých detailoch vedel v tej zime, v tej zime, teda pre tou zimou predstaviť a povedať, takto si predstavujem túto krajinu v oblasti školstva, zdravotníctva, zahraničnej politiky a všetko, čo sa toho týka. Ale kľúčová a zásadná vec je podmienka zmeny volebného systému a decentralizácie Slovenska. Toto je absolútne základná vec, ktorá je podmienkou toho, aby som sa uchádzal o mandát u ľudí. Ja nechcem ísť sa uchádzať, alebo by som sa nechcel ísť uchádzať o nejaký úspech vo voľbách s tým, že poviem, tak ako ten systém teraz je, tak ho nechám a pokúsim sa v ňom niečo vylepšiť. Lebo ten systém ako taký dnes ako funguje je zlý. A ja vám garantujem, že v zle nastavenom systéme sa aj zle šetrí, aj sa zle riadi, aj sa zle rozhoduje, aj sa zle funguje. A pokiaľ sa táto zásadná vec nezmení a pokiaľ napríklad zistím, že ja neúspejem u ľudí a ľudia povedia, že my ale toto nechceme, tak ja sa s pokorou stiahnem. Pretože ja osobne, keď hovorím o zmene, hovorím o zmene. Vždy, keď som sa niekde zjavil, hovoril som o zásadnej zmene. A mám tu odvahu to ľuďom povedať, ale to vôbec nebude jednoduché. Viete, zrazu povedať ľuďom, že chceme decentralizovať Slovensko a zrazu poviete, že zrušíte vyššie územné celky a možno budete musieť buď hovoriť o zlučovaní obcí, lebo treba urobiť aj komunálnu reformu, alebo hovoriť o väčšej spolupráci a znížiť počet povedzme poslancov v regiónoch a tak ďalej. To sú všetko extrémne zásadné veci, ktoré majú dopad na fungovanie tej krajiny. A ja to chcem rozpracovať do detailu tak, aby som potom s tým mohol vybehnúť po Slovensku a povedať ľuďom v tých regiónoch, že takto si to ja predstavím, takto by to malo byť. A samozrejme, že ja považujem otázku decentralizácie za otázku konzervatívnej politiky. To je otázka konzervatívnej politiky, ktorá si myslím, že má byť postavená na tomto základe, že moc má byť posunutá čo najbližšie k občanovi. Ja to žijem 6. rok, ja viem, o čom hovorím. Pani, tak som rád, že sme sa aj až teraz vrátili k tej prvej našej otázke, na čom bude strana založená. Ale skúsme si povedať niečo o oslovovaní voličov. Pán Hlina je síce z Bratislavy, ale je známy tým, že cestuje veľa po Slovensku, rozpráva sa s ľuďmi. Dokonca myslím, že na Facebooku ste dal status, že posledným politikom, ktorý vôbec obišiel Slovensko, bol Mikuláš Dzurinda, čo už bolo, ak ste mysleli, na bicykli veľmi dávno. Tak pán Majerský, pán Rybníček, vy ste z regiónu. Akým spôsobom chcete osloviť voličov?
Ďakujem veľmi pekne. Ja som povedal, že pán Dzurinda bol posledný pravicový politik, ktorý to zvládol v poslednej zapadnutej slovenskej dedine ako pravicový politik. A to je pravda. A on ešte naozaj prešiel akým takým sitom výberu. Treba chodiť medzi ľudí, lebo a tak to vieme, však to treba, keď tá Gelnica to ukázala, že treba. Ja som si svoje odšlapal, dá sa prejsť dedina z horného konca na dolný, dá sa zastaviť v krčme, dá sa zastaviť v potravinách, nechať tam leták. Ja po voľbách, už nech dopadnú ako dopadnú, my budeme spúšťať taký program, že 365 obcí chcem fyzicky, a verím, že aj s nejakým tímom, že vyskladáme prejsť práve kvôli tomu kontaktu a budeme si teraz značiť, kde sme boli, kde neboli. Máme predpríprave program, chceme tu žiť, chceme tu prežiť, to znamená, to je pre východné Slovensko, že či bude za Popradom rampa. Teším sa na to, že ja vám poviem tak, že už by som bol rád, keby ten vnútrostranický zápas bol za nami, aby sme mohli začať ten poriadny zápas, ten do externého prostredia, o premenu Slovenska. Trošku sa bojím toho vnútrostranického zápasu, neviem, ako budeme doraňaní, krvaví, ako to celé skončí, ale už sa teším a treba chodiť medzi ľudí. Toho sa naozaj nebojím. Ak sa niečoho nebojím, tak sa nebojím kontaktu s ulicou. Ja som koniec koncov na ulici vyrastol a to je podľa mňa aj problém častokrát slovenskej pravice, že sa bojí ulice, alebo s veľkou nevôľou 2 mesiace pred voľbami ide do tých regiónov, ale nechce sa a to tí ľudia cítia, že to je nepoctivé. Čiže naozaj skutočný politik musí vedieť sedieť aj v kancelárii, aj rozprávať z koženého kresla, ale mal by sa cítiť relatívne komfortne a tí ľudia by mu mali uveriť, že sa cíti komfortne aj medzi chlapmi v autoopravovni niekde vo Viglaši. To je dôležité. Tak trošku možno nadviažem. Ja som v regióne, tak prichádzam naozaj do kontaktu s bežným človekom, s bežným voličom. Problém možno tých veľkých politikov, tých skúsených politikov je ten, že nemajú práve paradoxne skúsenosť v práci v regiónoch. Niektorí dokonca sú aj v KDA, to musím povedať otvorene a priamo, majú skúsenosť iba s parlamentom. To je možno dosť veľké nešťastie, neprešli si regionálne štruktúry, neprešli si možno byť obecným poslancom, mestským poslancom, prípadne krajským poslancom. Otázkou je, či by sa vôbec dostali. Častokrát aj možno pri niektorých politikoch končí predvolebná kampaň nominačnou radou, keď dostane politik dobre, príjemné, teplé miesto v prvej desiatke a pre niektorých, alebo v prvej 20-ke a vtedy si povedia, skončila predvolebná kampaň. Tieto slova sa ťažko počúvajú, možno nie sú až celkom príjemné, ale máme aj takých politikov. Zvlášť v tých stranách, ktorým stačí pár hlasov na to, aby teda tých pár percent, aby sa dostali do Národnej rady. To je možno prvá vec. Ale ja chcem v druhom rade možno poukázať na ďalší fakt, prečo dopadli tieto voľby tak, ako dopadli. Všetci vieme, že bola to častokrát a v médiách diskutovaná práve tá rómska otázka. Rómska otázka je možno niekedy často na pranieri. Mnohí hovoria, že vedia, ako ju vyriešiť. Ani ja neviem, ako ju vyriešiť, ale mám konkrétnu skúsenosť s Rómami. V Levoči žije zhruba 1/5 Rómov. Je to dosť veľa. Samozrejme, nie všetci žijú trvalo v Levoči, mnohí sú roztrúsení, či už v Anglicku, častokrát v Čechách, na rôznych kopáckých prácach. Ale pred pár rokmi, keď som bol to krátke obdobie primátorom, zistil som jednu naozaj veľkú vec. Rómovia chcú pracovať. Len my vynakladáme častokrát finančné prostriedky na nezmyselné školiace centra pre Rómov, na rôzne školiace inštitúty a na rôzne odborné seminárie o Rómoch. Sú to absolútne nezmyselne vyhodené finančné prostriedky. Ja som zažil skúsenosť, keď prišiel do mojej kancelárie Róm, každý deň ich ináč prijímam, niekedy by som vám prijal, aby ste možno boli tie prvé 3-4 hodiny do dňa u mňa v kancelárii a počuli ste tie životné príbehy Rómov. A tam som počul, keď prišiel Róm a povedal, pán primátor, prišiel som vám poďakovať. Že za čo? Za to, že som mohol pracovať. Pracoval vtedy na protipovodňových opatreniach
V Levoči sme prijali 50 ľudí, 50 Rómov na protipovodňové opatrenia, teraz táto vláda to už zrušila samozrejme. A vtedy sme postavili hrácky, aby nebola Levoča vytopená pred veľkou vodou. Viete, že okolo Levoči tam sa voda točí, takže aj skrz tú pieseň to je naozaj takto. A zistil som, že tí Rómovia majú chuť, chcú pracovať, možno nemajú návyk, ale nikto im tú prácu nechce poskytnúť. No, keby do vašej firmy prišiel teraz Róm, prijali by ste ho? Ťažko. Radšej by ste prijali možno bieleho ako Róma. Hoci možno ten Róm by bol zodpovednejší. O 2 týždne bude maturovať môj dobrý priateľ Boris. Áno, jeho meno, jeho priezvisko je Kočko. Bude maturovať na cirkevnom gymnáziu. Aj medzi Rómami sú ľudia, ktorí chcú študovať, ktorí chcú pracovať. Len nikto im to štúdium a tú prácu možno nechce dať. Každý hľadá iba formu európskej dotácie na to, aby vyčerpal systém, aby mohol získať nejaké naozaj školiace centrum. A toto je problém celého východného Slovenska. Častokrát počúvame, že mnohí ľudia končia svoj pohľad na Slovensko. Dokonca ty si to mal asi, že Brána bude pri Poprade, alebo tak za Popradom. A toto je naozaj tak. Tie dediny za Popradom, alebo možno južnejšie od Lučenca, to sú všetko rómske osady, ktoré tí ľudia žijú na pokraji biedy. Ale iba preto, alebo častokrát preto, že im nikto nedáva prácu. Skúsenosť ďalšia s Rómami, toto je ináč top téma, preto o tom takto možno širšie hovorím, aj nad rámec otázky, ktorá bola položená. Rómovia, ktorí majú prácu, paradoxne majú menej detí. Rómske rodiny, ktoré pracujú, minimálne muž, majú 2-3 deti. Nie 13, 14, 2-3. To je aj moja skúsenosť. A takáto skúsenosť je na východe Slovenska, kde je tých Rómov najviac. Tak ospravedlňujem sa, že nad rámec otázku, ktorá bola položená. Pán Rybníček, akým spôsobom oslovať voličov? No, komunikovať s nimi, hovoriť s nimi, byť medzi nimi. Tak, jak to, viete, tak, jak to ja už poviem za seba, robím 6. rok. Tak ako inak dokážete ľuďom vysvetliť, čo chcete? Viete, politika je veľmi ťažká práca. To je tak, že koľkokrát si vy myslíte, že chcete urobiť dobre a chceli by ste to urobiť rýchlo. A zistíte, že to rýchlo nejde. Vy by ste hrozne rýchlo chceli, lebo viete, že to je dobré. Ale zrazu narazíte na obrovský odpor tých ľudí, že tí ľudia vám povedia, že oni to chcú inak, alebo chcú o tom dlho rozprávať, alebo chcú o tom diskutovať. A vy musíte sa ukludniť a povedať si, že OK, musíte mať veľmi veľa trpezlivosti a času, aby ste tým ľuďom vysvetlili, čo tým chcete dosiahnuť a akým spôsobom chcete tých ľudí vtiahnuť do tej myšlienky, ktorú chcete zrealizovať. A je to veľmi jednoduchý prípad, ktorý som ja mal, asi ho mnohí poznáte, veľmi stručne. Rozhodnutie, či pustíte mesto do nútenej správy alebo nie. Ináč veľmi jednoduché rozhodnutie vám musím povedať. Stačí jeden podpis a ste v nútenej správe. Príde štátny úradník z ministerstva financií a riadi vám mesto, kým vám štát nepomôže. Vy si vyložíte nohy a v podstate ste kľudní a poviete si, že dosť. Alebo si poviete, že to zvládnete sám, tak som to tak povedal si, že zvládneme to sami s tímom ľudí, prestali sme kosiť, svietiť, zrazu sa chodili ľudia do Trenčína fotiť do 1,5 metrovej trávy, lebo sa im tam strácali psi a deti, nestriekali fontány, prestali sme svietiť na uliciach, lebo sme si proste povedali, že nie, začali sme sekať výdavky takým spôsobom, že si to neviete ani predstaviť. Tým ľuďom sa znížila životná úroveň na šialeným spôsobom. A ja som napriek tomu stále chodil medzi tých ľudí, stál som pred tým flipchartom v športových halách, v kultúrnych strediskách a tak ďalej a kreslil som im, prečo to tak je a čo bude výsledkom tejto reformy, tejto práce, zoškrtania týchto výdavkov a prečo sa to musí stať. A trvalo to 2 roky, kým sme sa vyhrábali z toho najhoršieho. Potom sme začali trochu komunikovať a v najbližších voľbách po 4 rokoch som dostal 71% hlasov. Po absolútne ťažkých rozhodnutiach a reformách, ktoré mali šialené dopady na tých obyvateľov, ale len tou komunikáciou som to vysvetlil. A posledná vec, aby som nezdržoval v tejto chvíli, ja prichádzam opäť v prostredí, kde všetci mi hovoria, že som ich sklamal.
som v meste, kde zrazu sa na mňa ľudia pozerajú, že to si ty, to nie je možné, ako si to mohol urobiť. Navrhli sme novú parkovaciu politiku v meste. Zrazu hovoríme ľuďom, že musí byť menej aut v meste, je bordel v parkovaní, všetci tu všetko majú zadarmo, musíme spoplatniť parkovanie. Viete, čo sa v tom meste deje? Ľudia, ktorí mi hovorili doteraz, že vedia, ja som ťa mal hrozne rád. Jak si toto mohol robiť? Zase od nás bereš peniaze, zase od nás ťaháš peniaze, čo to robíš? Štát od nás bere peniaze, ty od nás ťaháš peniaze. Ale ja viem, že to bude dobré, pretože to parkovanie je už zúfale a ja tých ľudí musím teraz postupne presviečať o tom, že prosím vás, toto je zmysel toho, čo chceme robiť, takto sa to bude vyvíjať, ja s nimi teraz o tom diskutujem, oni mi nadávajú, ja im vysvetľujem a ja garantujem, že to zvládneme a že tí ľudia pochopia, že opäť to bolo v poriadku. Ale inak to nedokážete urobiť. A preto ja hovorím, a tým ukončím tento vstup, preto ja hovorím, že súčasný systém je zlý. Pretože dnes je úplne bežné, že ľudia za množstvo vecí, za ktoré v tom obci a v tej meste zodpovedá štát, okresný úrad, ministerstva, vinia primátora. A viete, čo vám povedia v jednej chvíli? Mňa nezaujíma, či tá cesta patrí štátu alebo vúcke. Mňa nezaujíma, či tú železnicu v Trenčíne, ktorú už 3 roky dlhšie stavá štát, ako ste mali, že za ňu zodpovedá štát. Ty nie si schopný to vybaviť. Ty si na vine. A ja, viete, čo ja chcem? Ja chcem mať v tom regióne tú moc, aby som o tom mohol rozhodovať, lebo ja chcem niesť tú zodpovednosť. Ja ju chcem niesť. Ja dnes pri tých ľuďoch nesiem zodpovednosť za niečo, čo neviem ovplyvniť v tom meste, ale ľudia mi za to nadávajú, tak mi tú zodpovednosť dajte, my si s tým poriadok v tom regióne spravíme. Ale ja nemôžem niesť zodpovednosť, nechávam si nadávať za niečo, za čo nemôžem, ale v podstate neviem s tým nič urobiť. Chodím prosiť na tie ministerstvá, tých úradníkov a poslancov, aby nám aby nám pomohli, lebo štát v regióne, kde investuje, absolútne zlyháva. A ja na svojom vlastnom území nemám kompetenciu, aby som to zmenil. Tak to je to, o čom hovorím a to je to, čo chcem, aby sme dosiahli. A ja si myslím, že toto je jediná cesta, lebo tí ľudia v tom regióne si potom urobia väčší poriadok, ako je to teraz. Keď nám 17 ministrov zo 17 člennej vlády rozpráva o tom, čo máme robiť v regióne. A poslanci v Národnej rade nám schvaľujú zo dňa na deň zákony, s ktorými sa my potom musíme vysporadovať v regiónoch, lebo nám to spôsobuje v riadení problémy, lebo poslanci sa zrovna tak rozhodli a neexistuje žiadna brzda v tej Národnej rade Slovenskej republiky z regiónov, ktorá by povedala, nepríjmajte tento zákon, lebo tí starostovia a primátori v tých regiónoch to nebudú vedieť uplatniť. A takých zákonov vám vymenujem desiatky, ktoré my nevieme aplikovať v regióne, napriek tomu, že boli schválené v Národnej rade Slovenskej republiky. A posledný príklad, zákon o odpadoch. Dnes nám ministerskí úradníci prikazujú, čo si máme dať do VZN-ka o zákone o odpadoch. Prikazujú, povedia, toto musíte takto urobiť. A viete, čo sa stane? Prokuratúra nám hovorí, keď tam toto dáte, tak my vám to napadneme. Lebo my vám hovoríme, že toto vo VZN-ku mať nemôžete. Takže prokuratúra nám hovorí úplne niečo iné, ako nám hovoria ministerskí úradníci. A ja musím chodiť a povedať, prosím vás, ako to teda máme urobiť, ako ste to mysleli? Lebo nakoniec tí hlupáci budú tí poslanci a ten primátor, ktorý keď príjme rozhodnutie, že poslúchne prokuratúru, tak vám budú nadávať ministerskí úradníci, alebo naopak. A ja toto hovorím, že je zlý systém, ktorý treba zmeniť, lebo v tomto štáte nie sú jasné pravidlá hry a nie sú jasné kompetencie, kto za čo zodpovedá. A najväčšie je tak, že tí, čo za to zodpovedajú, sa vedia za ten parlament a tú vládu schovať, ale my, čo v tých regiónoch sme, tak my sa schovať nevieme, lebo my každý deň s tými ľuďmi žijeme. Akože Tomáš na začiatku spomínal, my sa veľmi tešíme, že medzi nami je aj veľa mladých ľudí. Tak teraz otázka od nás mladých. Čím by ste vy, ako predstavitelia konzervatívnych strán, akými témami chceli osloviť práve nás, mladú generáciu? Ďakujem vám pekne. Neodpustím si malú poznámku, že hovoril Matúš Čák, trenčiansky. A ten Trenčín vždycky mal v sebe niečo, že tam boli tí vládcovia. A verím, že sa dostaneme aj k tým ďalším témam, aby sme to tak zdynamičnili tú debatu, lebo bolo by, a mám chcel chuť niekoľkokrát reagovať, ale vydržal som. A k tej vašej otázke,
k tej vašej otázke. Friedman, teraz som to na dovolenke dočítal, konečne tú jeho knihu, ten iný Friedman, ten americký Friedman, ktorý mimochodom založil veľmi vplyvný think tank a ten, myslím, majú slogán, teraz mi prepáčte, ak by sa to niekoho dotklo, ale prekladá sa to, že dajú sa zarobiť peniaze aj tak, aby si nebol sviňa. A to takto doslovne prekladajú. A podľa mňa to je fantastická vec, že podľa mňa aj na Slovensku sa dajú tak zarobiť peniaze a predstavujeme príbehy ľudí, ktorí dokázali zarobiť peniaze aj tak, že neboli. A tento Friedman napísal knihu, že kde bude Európa o 100 rokov a analyzuje tam mladých ľudí a hovorí, že mladí ľudia a nezamestnanosť mladých ľudí je nebezpečný fenomén pre Európu. Obrovský nebezpečný. On tam doslovne uvádza, že mladí ľudia, keď sú nezamestnaní, buď začnú kradnúť, alebo sa nechajú ovplyvniť populistami a extrémistickými stranami. Hej. Teda nie všetci, ale vo významnej miere. Čo je veľmi nebezpečné, čiže proste nezamestnanosť mladých ľudí a to, že mladí ľudia proste sú takto vydaní, tak konec koncov máme výsledky. Ja si dovolím tvrdiť, že veľa mladých ľudí, viete, bola taká tendencia zatvárať dôchodcov doma, že zatvorte doma dôchodcu a mladí išli voliť. Aký mám pocit, že možno tí dôchodcovia by možno k tomu pristúpili zodpovednejšie. A tí mladí ľudia volili preto, aby bola sranda. Viete, že tá emócia bola, že teda, že poďme, lebo bude sranda. No tak je, no nech sa páči. A teraz, ak je tu debata o tom, že rozprávame o konzervatívnom priestore, a teraz mi povedzte, však poradte, ja sa nepasujem, ja aj si vypočujem, že ako dokážete mladého človeka nalákať na niečo také nesexy, niečo tak nešťavnaté, ako je konzervativizmus, ktorý sa úzko spája s KDH. No to je stratená vec. To skôr Arabom predáte piesok. Nie? V tejto chvíli to tak vyzerá, ale ja si fandím, alebo ja verím, že vytvoríme silnú skupinu ľudí, ktorí si budú fandiť a dokážu to predať v úvodzovkách, ako nie niečo zatuchnuté, skostnatele, smradlavé, ale niečo, čo má cenu, čo tu je, čo je racionálne, čo má význam. Proste poďme o tom rozprávať. Na to som naozaj pripravený, bude to ťažké. A verím, že nájdeme dostatočnú skupinu mladých ľudí, nie všetkých, lebo však niektorí budú voliť aj liberálov, to sa s tým treba zmieriť, ale poďme rozprávať o tých mladých ľudí. Na to som pripravený. Ako? Tam si nechám aj poradiť. Určité formy vieme už aj teraz pomenovať. Mladí ľudia, pokiaľ sa to nehýbe, pokiaľ to nemá fotku, tak na to nekliknú. Hej, to sú veci, ktoré tiež, ja som ich nevymyslel, ja ich len rešpektujem. Pardon, sledujú mladí ľudia slamené billboardy? Tak, poďte sa, ja mám vďačné meno na také, takže to bolo, naozaj, predstavte si, že by som sa volal Čontofalsky, no to to zo slamy nepostavíte, čiže to sa priam pýtalo. Smutné je, že naozaj 300 000 mladých ľudí odišlo pracovať do zahraničia. Mnohí z nich dokonca hlasovali elektronickou formou, teda poštou, nie elektronickou formou, poštou. Tie voľby to umožňovali, ale 300 000 mladých ľudí je mimo Slovenska. Je to smutné a paradox celej situácie je práve znovu ten, že na to, aby tu ostali, stačilo, aby finančné prostriedky na podporu či už podnikania, alebo možno založenia nejakej živnosti, nejakej formy živnosti, aby nedostali bohatí tieto finančné prostriedky, ale aby dostali títo mladí ľudia, ktorí odišli. Vidíme, že bohaté, silné a silne etablované firmy na Slovensku dostávajú pravidelne podporu na to, aby udržali pracovné miesta. Stačí, aby, poviem príklad, SCP Ružomberok, majiteľ, povedal, ak mi nedáte finančnú dotáciu, prepustím 2000 ľudí. Obrazne hovorím, neviem, aké číslo povedal. No a samozrejme, čo urobí vláda? Schválí mu dotáciu na pracovné miesta, aby ju uchoval. Ak by týchto 300 000 ľudí, ktorí odišli do zahraničia, mladí ľudia, dostali dotáciu na založenie živnosti, verím, v tejto sume, ktorá bola dotovaná ktorákoľvek firma, nechcem hovoriť o automobilkách, lebo to už by sme hovorili o zavratných miliónoch. Ak by títo mladí ľudia dostali podporu pri založení živnosti, verím, že by sa to podarilo, aby nešli mimo našu krajinu, alebo aby ostali u nás, na Slovensku. Problém mnohých politikov je ten, že chcú získať mladého voliča tesne pred voľbami. Ale to sa nedá. S mládežou treba pracovať systematicky, dlhodobo a cieľavedomo. Naozaj nedá sa
vytvoriť nejaký narýchlo alebo rýchlokvásny volebný program pre mladého človeka. Na to treba dlhodobo pracovať s mládežou. Samozrejme, mne sa to ľahšie hovorí, keďže som pôsobil ako učiteľ na gymnáziu. S mládežou som spolupracoval, medzi mladými som sa pohyboval, ale dokonca aj s mládežníckymi parlamentmi spolupracujem od momentu nastúpenia na primátorskú stoličku. Mimochodom, pozajtra máme podpísanie memoranda s mládežníckym parlamentom. Bude to možno jedna z prvých deklarácií, ktorú podpíše primátor s mládežníckym parlamentom na východe Slovenska. Neviem, či niekde na západe alebo v strede Slovenska to už je, ale na východe Slovenska určite. Takže treba jednak načúvať, čo chcú. Pravidelne mávame raňajky s mládežníckym parlamentom alebo s mladými, kde počúvam, čo v našom meste títo mladí ľudia chcú. A to je naozaj veľmi dôležitá vec na to, aby ten primátor vedel, čo tí mladí ľudia potrebujú, čo chcú v tom konkrétnom mieste, kde pôsobí. A to sa dá samozrejme preniesť aj do veľkej politiky. Tak, ako v regióne sa dá s nimi spolupracovať, s mladými ľuďmi, to sa dá preniesť aj do veľkej politiky. Ja som si tak všimol, že v poslednom období sa tak dosť nadáva na mladú generáciu, lebo ona je ako keby vinná z toho, že Kotleba je v parlamente. Ja to nepovažujem za spravodlivé. Ja si osobne myslím, že viete, keď sa zamyslíte nad tým, ako to fungovalo v minulom storočí a tak ďalej, vždycky všetci tí starší nadávali na tých mladších, pretože Páne Bože, čo nám to tu teraz vyrastá, neviem čo. Ja to vôbec nemením robiť tak, že teraz budem hľadať mladých ľudí, aby prišli teraz oni spolupracovať a tak ďalej. Mne sa veľmi veľa ľudí prihlásilo cez Facebook, že sa chcú stretnúť, chcú sa porozprávať, chcú vedieť a tak ďalej. Ja som povedal, jasné, poďme sa stretnúť, ja vám vysvetlím, o čo ide, a keď budete chcieť, tak budem rád, keď sa zapojíte. Budete mať otvorené dvere v tom, aby sme tie veci robili. Viete, ja som sa odjak živa angažoval vo verejnom živote. Mňa nikto nemusel volať alebo nejakým spôsobom hovoriť, že poď, alebo to. Ja som sa sám aktívne zapájal do toho, aby som mohol niečo urobiť. Snažil som sa byť v tom prostredí, snažil som sa ho chápať. To je úloha aj vaša. Ja tvrdím, že by ste mali čo najviac cestovať ešte, čo najviac študovať v zahraničí a potom sa sem vrátiť. Raz možno budete sedieť na tejto stoličke vy a netreba sa toho báť, ale musíte preto urobiť vy sami niečo. Nečakať, že nejaký teraz Janko, Jožko, Zdenko alebo kto vás začne volať a povedať poďte, lebo ja som líder a som mnou to poďte, tuto budem vás každého lustrovať ešte, že či môžete byť, nemôžete byť a tak ďalej. Ja to takto nevnímam, lebo ja som proste presvedčený o tom, že tá mladá generácia je svojím spôsobom tá, ktorá raz to tu bez problémov prevezme a bez problémov to tu zvládne. Lebo si myslím, že je dnes mnohokrát už aj lepšie pripravená, ako sme my. Moja generácia, viete, ja som mohol chodiť a študovať v zahraničí, tak kde? Do 89. roku. Ja viem, že mnohí z vás si to neviete predstaviť. Kde sme my mohli, prosím vás, pekne niekde ísť, a vy dnes môžete študovať, ovládate veľa jazykov, ste oveľa vzdelanejší, ako bola moja generácia v tom čase. A oveľa slobodnejší. Som presvedčený o tom, že dokážete robiť veci, len sa angažujte a tam, kde vás budú chcieť, choďte a robte. A verte hlavne sami sebe. To je najdôležitejšie, nespoliehajte sa na nikoho iného, že vás niekam potiahne. Vždycky sa musíte potiahnuť sami a veriť svojim vlastným schopnostiam. A keď uveríte nejakému projektu, tak sa do neho zapojte a verte, že budete úspešní. Lebo keď v tom projekte sa nestane to, ako sa stáva v politických stranách, že vás ďalej nepustia, lebo predseda, alebo predsedníctvo, alebo tí si rozhodnú, že najbližších 20 rokov budú poslanci. Alebo presne to, čo povedal pán kolega Majerský, že proste budú hlavne riešiť to, že v tomto systéme sa mi to celkom fasa hodí, musím byť v prvej 20-ke, keď dostaneme 10%, 11, som tam. Vybavené. Ja hovorím o tomto. Že proste si netreba hľadať cez nejakú politickú štruktúru, teraz predstavu kariéry, že sa za každú cenu cez ňu dostanete do parlamentu. Preto si myslím, že to treba otvoriť aj tú spoluprácu, preto si myslím, že treba zmeniť volebný systém z časti na pomerný, ale aj väčšinový. A preto si proste myslím, že treba mať väčšiu voľnosť aj v tej štruktúrach, lebo tie strany sú dnes
zviazané a to, kam došlo KDH, je len dôsledok tej absolútnej, dlhoročnej uzavretosti a zviazanosti. A keď si myslíte, že zrazu sa zjaví jeden alebo dvaja mladí ľudia v pozícii podpredsedu a máte pocit, že s tým vyhráte voľby, tak je to smiešné a koniec koncov nemusím to vysvetľovať, veď sa to stalo. To je dôkaz. Však tu máme dôkaz toho, ako skončilo KDH. KDH skončilo presne pre toto a pre nič iné. A to je celé a ja určite si myslím, že takto ďalej sa to nedá. To znamená, že ja si myslím, že ľudia sa majú angažovať a hlásiť sa k myšlienkam, ktorí veria a fungovať v ním. Toto je jediná cesta a preto verím mladej generácii, že takto to je. Akurát, že viete, vám, mladým, sa nechce angažovať v tej politickej strane. Preto sa vám nechce ísť do tej politiky, lebo v tom nevidíte zmysel. Lebo sa musíte furt niekadiaľ predierať cez nejaké štruktúry, aby ste dokázali, že ste dobrí a potom nakoniec vás niekto prefacka, alebo povie, si síce fasa dobrý, ale tuto Jožko, alebo Miško, alebo Zdenka už 13 rokov tuto funguje v tých štruktúrach, tak ona pôjde cez teba, lebo síce ty si dobrý, ale ona má väčšiu zásluhu na budovaní tej strany, ako máš ty. A ste skončili. A ten mladý človek, podľa mňa dnes o to nebaví. Odíde od toho a povie si, na čo by som sa v tomto angažoval, príliš zviazané pre mňa. Takže z tohto pohľadu si myslím, že nenechajte sa zlákať nejakými stranickými štruktúrami, to nebude fungovať, to nefunguje. Pán Hlina chcel doplniť? Ďakujem pekne. Trošku, ak dovolíte, lebo vyzerá, že hovorím krátko, tak aby som aj niečo povedal, potom povedal, že bol tu a nič nepovedal, ale viete, kto čo urobil, tak existuje 27. žalm, že som starec, bol som mladík, ale spravodlivého som nevidel opusteného a jeho deti žobrať o chlieb. To je náš fantastická vec, že keď je človek spravodlivý, tak by to malo plus minus fungovať aj neskôr, že by nemal byť opustený, ale aj vytvorí niečo, čo je funkčné. My sme mali v občanoch jedno, akože v našom manifeste, dúfam, že si to adoptuje aj KDH, ako slogan pre mladých ľudí. Skúsim, či to chytí, dobre? Takú, že feedback, či mi dáte, alebo nie. Na to, že napríklad ja by som chcel, a verím, že aj iní by, ale keď to znie tak americky, chceli žiť v krajine, kde vyhrávajú najlepší. Ja viem, že to znie americky, ale prísne za to je to strašne egoistické. Pokiaľ žijete v krajine, v ktorej vyhrávajú najlepší, to je super vec. Lebo keď vyhrá najlepší, tak to, čo povedal, že urobí, tým ľuďom, ktorí to pre ňoho robili, zaplatí, z toho, čo zarobí, zaplatí dane a z tých daní potom žijú tí ľudia, ktorí neboli najlepší, tí slabší a neviem čo. To je funkčný model. Viete, u nás to funguje tak, že u nás nevyhrávajú najlepší. U nás vyhrávajú hoštapléri, lúzri, rozumiete? Tým, čo to pre nich robili, nezaplatia, to však poviem vám príklad, nie? Zdania, nezdania na Cypre, hej? Ale najhorší efekt z toho celého, že to u nás takto funguje, je, že to demotivuje týchto mladých ľudí. Lebo oni už neveria tomu systému, že je spravodlivý a že v ňom môžu uspieť. Rozumiete? Nám keď sa podarí vytvoriť systém, kde vyhrá najlepší, tak nám tí mladí sa dostanú. A tú kvalitu, ktorú majú v sebe, ten drive, tú energiu, tú vôľu a chuť, tak nechajú tu. Niekde sa to objaví, nejaká priečka pribudne. Ale keď ich pošleme všetkých preč, že tuto bude toxická spoločnosť, lebo tu sa ráno ľudia rozklebia očia prvé, čo povedia, že ak sa im nič nechce, ak je to tu zlé. Viete, naozaj, že také otrávené je to celé, že musíme, ak chceme dostať tú dynamiku do tej spoločnosti, tak nechajme tu tých mladých ľudí, povedzme im, dobre, ja už mám zarobené, tak necháme, že tých ľudí, že nech ukážu, čo vedia, vytvorme im ten spravodlivý model, že keď budú fachčiť, keď budú makať, keď budú robiť, tak sa to niekde ukáže. Či už v našej entite, verím, že tam sa zhodneme, že aj v KDH-skej, že sa vytvorí naozaj prostredie také, že keď niekto fakčí v Hriňovej, no tak sa to ukáže. Keď niekto spí v Nitre, no tak posielať ho preč nebudeme, ale povieme mu, vydrž, no, toľko ti ešte napiť sa vody dáme, ale tu sú mladí z Hriňovej a vidí, že idú a ľudia idú za nimi. No proste takýto systém potrebujeme, spravodlivý systém. A potom tí mladí, verte, že ten úsmev sa im bude zjavovať častejšie na tvári. A ja chcem teda nadviazať na oboch mojich kolegov. Ja mám 45 rokov o 2 dní, o 3. A sú tu určite moji rovesníci, tam vidím Mateja, on je o rok mladší, ale určite viacerí ste tu takí, že približne plus minus 45. Ja keď som bol na základnej škole, nemali sme iba jeden ročník, nebola iba Ačka, bola aj Ačka, Bčka, dokonca Cčka a myslím, že aj Dčku sme mali.
Čiže mali sme obrovskú konkurenciu spolužiakov. Čiže keď bola matematická olympiáda, to bola proste rivalita nie taká. Literárna súťaž, rivalita nie taká. Súťaž v basketbale, futbale, atletike, to bol výber, to nebol nábor, ako to je dnes, to bol výber. A presne o tom tu obidvaja moji kolegovia hovoria, že my sme boli odchovaní na tom, aby sme sa presadili a aby na tú súťaž, či už literárnu, matematickú alebo športovú, postúpili tí najlepší z najlepších. V dnešnej dobe to tak nie je. Dnes už v školách sa robí nábor na matematiku a keď vyberú aj toho najlepšieho, rodič napíše papier, nesúhlasím, aby moje dieťa išlo reprezentovať školu. Chcem, aby bolo v škole. Pre istotu. Hej. A potom z tých detí vyrastajú ľudia, ktorí sa nechcú pobiť o život. Čiže došli sme možno do nejakej slepej uličky, keď sa už mladí ľudia ani nechcú angažovať. A preto sme tu aj my, možno 40-tníci, 50-tníci, ktorí by sme im mali dať chuť do života, ktorí by sme ich mali naozaj oduševniť, aby chceli súťažiť, zápasiť, bojovať. Nielen o holý život, ale aj presadiť to dobre, čo je v nich. Naozaj je to veľmi, veľmi dôležitá vec, aby chceli sa pobiť o život. Pán Rybníček, vy ste mi pred chvíľou celkom nahrali na ďalšiu otázku, ktorá sa mala týkať spolupráce. Hovorili ste o skostnatelých štruktúrach KDH, hovorili ste o ďalších problémoch. Boli toto jediné dôvody, prečo ste nevstúpili do KDH a skúsili zreformovať KDH podobne ako dvaja páni? Alebo prečo vlastne idete vytvárať možno ďalšiu konzervatívnu stranu založenú na kresťanských hodnotách? Pán Hlina rád používa bonmoty, tak ja použijem jeden. Viete, ja sa necítim byť Giska Oňová, ktorá má chodiť poriadok robiť do KDH. Ja chcem zmeniť Slovensko, ja nechcem zmeniť KDH. A ja nemám túto ambíciu, pretože ja napriek tomu, že nie som členom, ale veľmi dlho KDH pozorujem, sledujem, poznám množstvo ľudí z KDH, viem, ako v KDH v mnohých prípadoch funguje a viem aj to, že, a to vám garantujem, pán Hlina, napriek tomu, že vám držím palce úprimne, že bude to nesmierne ťažký boj v tom vnútri, lebo ak si dnes myslíme, že tie štruktúry v KDH to odovzdajú len tak, bez toho, aby oni na to mali vplyv, tak sa tu proste všetci mýlime. Aby som trošku už oživil tú diskusiu, lebo aby ste sa nenudili. Ja som proste v tejto chvíli presvedčený o tom, že KDH má pred sebou ešte nesmierne ťažkú cestu. A bude to nesmierne zložité. A ja mám vlastnú skúsenosť toho, čo som zažil pár dní po voľbách a nebudem to tu hovoriť, ale proste ja nemám ambíciu reformovať KDH, lebo to je taká ťažká práca, že ja som si proste povedal, že ja chcem mať tú odvahu skúsiť pripraviť obsah, ktorý zmení Slovensko, a skúsim na to získať ľudí. Koniec. Buď sa mi to podarí, alebo idem preč. Ale nehnevajte sa, ja túto odvahu, ktorú má pán Hlina, ja si ju vážim. Ja som túto odvahu proste nemal, lebo to KDH poznám príliš dobre na to, aby som spáchal samovraždu politickú. Keď sme sa pripravovali na diskusiu, tak organizátor mi povedal, že teda môžu byť aj otázky na telo, a keby som chcel byť taký diablov advokát, tak sa opýtam, že ak nemáte odvahu reformovať 30 000 stranu, tak možno to Slovensko 5 miliónové, či bude tam tá odvaha. Ale porozprávame sa skôr o partneroch, ktorých prirodzených partneroch možno vidíte, ak budete úspešné obidve strany. Dokážete aj spolu pracovať na nejakej vízii pre Slovensko, dokážete si predstaviť spoluprácu možno aj s liberálnymi stranami. Akí sú pre vás prirodzení partneri? Alebo dokonca, či si viete predstaviť, ak chcete niektorý z vás 30% strany, možno vytvoriť aj akési liberálnejšie krídlo vo vašej strane? Prepáč, ale nedovedol, že preto som nevedel, že či sem mám ísť sem, lebo ja si prípadám, keby sme boli po voľbách, sme ich tu vyhrali a bavíme sa o tom, že s kým pôjdem a s kým nie. Ja sa cítim naozaj tak zvláštne, vám poviem, že, lebo ja to poviem úprimne, z hľadiska veľkej politiky, veď ja som ešte v podstate nič neurobil. Ja som len povedal, že chcem niečo pripraviť a chcem vám to ukázať a zistiť, či áno alebo nie. Ja v tejto chvíli neviem, viete,
Rišo Sulík povedal, že si to potrebuje dať vysvetliť. Viete, ja vám to poviem úprimne. Tomu, o čom ja hovorím o tej decentralizácii v tej podobe, ako ju mám tu ja v hlave, prepáčte, myslím to so všetkou vážnosťou, potrebujem tak, ako tým ľuďom tú parkovaciu politiku vysvetliť, lebo mnohí tomu nerozumejú, nevedia si predstaviť, čo tým myslím. Ako to vlastne, čo to vlastne je. A ja potrebujem najprv to dostať na ten papier a ukázať, toto to je. Lebo aj ten Rišo Sulík vám povie, však dobrá myšlienka, ale musí mi to vysvetliť, lebo tomu nerozumiem. Lebo Rišo Sulík je proste človek, ktorý ho musíte presvedčiť, že jeden volebný obvod nie je v poriadku, lebo Richard Sulík si myslí, že jeden volebný obvod je fajn a že asi to netreba veľmi meniť. Lebo liberáli proste hovoria predovšetkým o ekonomických témach. A ja hovorím o decentralizácii a liberáli musia zistiť, čo to vlastne je, čo pod tým si predstavujeme. Takže ja to, čo chcem, musím vysvetliť, lebo je to zložitá téma a ja viem, ako to vysvetliť a viem, ako to na ten papier dostať, aj viem, čo chcem, ale musím to na ten papier dostať, musím vám to ukázať. Ja som to proste nestihol, mal som pár týždňov času, toto sa takto netvrdí a ja dúfam, prepáčte, ja to nemyslím teraz zlom, ale ja dúfam, že to bude nejaké štvorročné obdobie, že voľby budú v roku 2020 a že to nejako zvládneme celé pripraviť o tom obsahu. Lebo to má byť o obsahu. Viete, dnes ľudí v regiónoch, či ste konzervatívno-kresťanská, alebo taká, proste ľudí nezaujíma. To sú diskusie tu medzi ľuďmi, ktorí sa tomu venujú a tak ďalej, ale ľudí zaujíma obsah, čo pre nich spravíte a to nie je, či ste konzervatívno-kresťanský, alebo taký, alebo onaký. Toto tu môžeme disputovať a politologicky tu citovať kohokoľvek z americkej literatúry. Tí ľudia vám na to kašľú. Tí ľudia potrebujú vedieť, čo pre nich idete urobiť. A buď vám uveria, že to zvládnete, alebo vám neuveria, že to zvládnete a idete preč. To je celé. Lebo ja nemám ambíciu mať 6%. Ani 7%. Keď chcete niečo zmeniť, musíte mať 15, 20, 30%. Lebo chcete niečo zmeniť. A keď sa chcete na niečom spolupodielať 6,5%, tak nech sa páči, tu máte príklad, ako to vyzerá. Môžete byť so Smerom, alebo s niekým so 6% a tváriť sa, že zachraňujete Slovensko. Ďakujem pekne. Zopakujeme otázku. Vedel by som štipnúť, ale viete, v dobe Google netreba nič vysvetľovať. Zadáte heslo, Google vám poskytne toľko zdrojov, kde v dnešnej dobe treba niečo presadiť. A to je to, čo si ja myslím, že čo si ľudia zaslúžia. Svetový mier, viete, venezuelskú misku zvolia, čo chce? Svetový mier, samozrejme, nech sa páči. A na to som sa nikdy nedal zlákať. A podľa mňa je poctivé ľuďom dať výsledky. Dať im proste, či menší, väčší v rámci možnosti, aký máte nejaký ten výsledok. Ja v súčasnosti zápasím o konzervatívny priestor, lebo si myslím, že patrí na politologickú mapu, lebo si myslím, že Slovensko je súčasťou nie Byzancie, ale západoeurópskej civilizácie. Myslím si, že konzervatívci by tu mali byť. Ja som konzervatívec, chcem sa podieľať na tom, aby tu ten konzervatívny priestor bol, aby bol silný. Kto tam bude, nech sa páči, všetci tam buďme. Poďme tam všetci a presvedčme, zjednoťme výstup a poďme všetci presvedčať, že chceme niečo dokázať, niečo aj dokážeme. Naozaj ten zápas o konzervatívny priestor, nech liberáli robia, čo robia. Si zoberte, že pán Sulík zistil, že proste jeho témy oslovujú určité percento, však on je v našom revíri, on proste je v našich témach, že proste my konzervatívci sme si nechali zobrať, ešte aj všetko sme si nechali zobrať. Ja nejdem riešiť svetový mier, ja neviem, nejdem mať ani kameň na kameni tu nenecháme, všetko zdecentralizujeme. Čo bude? Michalská zdecentralizovaná? Ja neviem ešte, ako sa dajú viac zdecentralizovať, ale nech sa páči, ja si to rád vypočujem. Ja si myslím, a teraz je moja ambícia taká, vyhrať vnútrostranický zápas o KDH, vyslať jasný signál, že konzervatívny priestor sme nepustili, že sme tam, ten signál musí byť jasný, dôrazný, silný, s rešpektom, a nie, že ho nepustíme, ale že dokonca sme schopní roztlačiť trošku aj lakťami, ale aj tak, teda aj prirodzenejšie ten priestor, a byť významnou súčasťou, ja neviem koľko percent. Americké príbehy na Slovensku nefunguje.
Ja som už počul x amerických príbehov, kde neviem už koľkých chceli byť premiérom. Ja nechcem byť premiér, ja chcem byť predseda konzervatívnej strany. Môžem mať takú ambíciu, chcem byť predseda modernej konzervatívnej strany na Slovensku. Dovolím si tvrdiť, že by som ten organizmus vedel pomôcť proste urobiť, že by som bol platnou súčasťou, že to má význam, že sa to dá robiť, je to práca na plný úväzok, že to má zmysel. Ja mám takú ambíciu. A v rámci tej agendy naformátujem, ja neviem čo všetko. Poďme hovoriť, vieme, na čom stojíme, však nikto nespochybňuje, na akých základoch to je postavené, a poďme hovoriť o nadstavbe. Čo je tou nadstavbou? Poďme vytvárať reálne páky, nie vnútornú našu prehru zdôvodňovať neschopnosťou voličov, zlobou médií, nepriazňou osudu a neviem čím. Za všetkým hľadá aj človeka, keď sa niečo nepodarilo, asi aj tam bude chyba. Čiže ja som v tomto jezuita, naozaj. V tomto som jezuita, nech mi je odpustené, proste ja chcem výsledok. Ak chceme postaviť konzervatívnu stranu, tak postavme konzervatívnu stranu, aby sme mohli povedať, my sme konzervatívci. Ja žasnem, keď niekto povie, a stretávam sa s tým, že viete, že dneska sú konzervatívci v Olano a sú aj v Sme rodina. No Olano ešte dajme to, ale v Sme rodina. Viete, nemôžete vstúpiť do ISISu, nemôžete sa stať členom tých bojových jednotiek Islamského štátu, dobiť Alepo v Syrii, postaviť sa na ruiny kresťanského chrámu a prežehnať sa tam a ešte sa tvári ako bojovník. Proste takto nefunguje. Konzervatívci nie sú v Sme rodina. Nie sú. My sme konzervatívci. My, a teraz verím, či sa nám to podarí, že KDH bude konzervatívne. Keď bude chcieť niekto voliť konzervatívnu stranu, bude tu KDH. Keď bude chcieť niekto voliť, nebudem komentovať, nebudem protivný, vedel by som niekoho iného, nech sa páči. Ale my vytvorme alternatívu, o tom chcem, to je moje pre túto chvíľu ambíciou proste pomôcť vytvoriť modernú konzervatívnu stranu ľudového typu. Tak, aby nás volili aj vo Výgľaši, aj v Hriňovej, aj neviem kde, aj v Osadnom a trošku bratislavskej kaviárne. Bratislavská kaviareň nás nikdy nebude voliť z nadšení, lebo tí sami nevedia, koho by volili, tí sa najradšej rozhádajú sami so sebou, ale trošku s nej a tajne, lebo s tým sa nebudú chváliť, hej? Ale niečo z nich chytíme. Konec koncov OKS-ka podporovala liberálov, keď si dobre pamätám, občianska konzervatívna strana. Hej, dokonca mala na Saske aj svojich kandidátov, takže naozaj to už neplatí. My sme, keď som tu prišiel na chodbe, sme sa bavili, že občiansku náuku môžu učitelia zbaliť, lebo na Slovensku to vôbec nefunguje. A viackrát to tu už odznelo. S kým spolupracovať? Taká bola otázka. Už som si ju zapamätal, takže ja to tak v rýchlosti prebehnem od tej najnižšej úrovne. Ja niekedy sa smejem a žasnem nad tým, keď v malej dedinke, kde je 100 domov, idú robiť poslanecké kluby. Hej. A naozaj to tak je niekde, hej, že idú robiť poslanecký klub. My poslanci za Smer, my poslanci za KDH. Tam podľa mňa by nemali fungovať žiadne poslanecké kluby. Tam, keď starosta zvíťazí, mal by si získať na svoju stranu všetkých poslancov a konštruktívne s nimi spolupracovať na rozvoji svojej obce. My v Levoči sme vždy, od 90. roku, vždy sme mali poslanecké kluby a od môjho príchodu na funkciu primátora sme ich zrušili. My nemáme žiadne poslanecké kluby. Sadneme si so všetkými poslancami na čele s primátorom deň pred zastupiteľstvom, prejdeme veci a na druhý deň v zastupiteľstve nám všetko prechádza. Naozaj hľadáme tú najlepšiu, najvhodnejšiu cestu pre mesto. Možno to nie je štandardný spôsob, ale vidím, že po roku a pol takmer funguje. A Levoča sa rozvíja a rastie. Samozrejme, keď prejdeme na vyššie územné celky, vidíme, že predsa Zemiakov nedokáže poraziť Kotlebu. A to je problém. Tam musíme hľadať široké politické spektrum na to, aby sme toho Kotlebu v Banskej Bystrici dali dole. On sa zbytočne bude hrdiť tým, že získal pre kraj 5 miliónov eur, alebo ušetril pre kraj 5 miliónov eur, keď nezískal 100 miliónov z eurofondov. To je vážny problém pre celý kraj, veď tam nefungujú cesty. Choďte, ja som tu spomenul Lučenecký okres a tie spodné dedinky, maďarské dedinky. Veď to je zanedbaný, zaostalý kraj, kde nie je nič, kde nie sú cesty, kde sú hneď vedľa cesty cigánske chajdy, nie je tam práca. Čiže tam naozaj je potrebné, aby vzniklo široké politické spektrum vzájomnej podpory. Áno, v tomto prípade už aj SDKU, KDH, Smer, Oľano sa musia dať dohromady, aby vytvorili, postavili jedného kandidáta na župana. O tom som bytostne presvedčený.
Ale toto nám hrozí aj v iných krajoch. Aj v iných krajoch máme rómskú otázku, kde hrozí, že nejaký kotlebovec zo Spišskej Belej porazí iného kandidáta na župana. Tam určite je potrebný široký záber spolupráce s inými politickými stranami. No a na tej najvyššej úrovni bolo by ideálne, keby politické strany, blízke, príbuzné, mohli postaviť koaličnú vládu. Žiaľ, v posledných voľbách už sa dali všetci so všetkými dohromady, len aby tam nebol Kotleba. Čiže s kým by sme hľadali možno spoluprácu alebo vzájomnú kooperáciu pri budovaní krajiny, je pre túto chvíľu ťažké, lebo toto môže nastať v najbližších voľbách, prípadne, že by boli predčasné, že, teraz si vymyslím, bude Smer, KDH a Kotleba. No pôjde KDH s Kotlebom postaviť vládu proti Smeru? Skúste odpovedať aj vy sami na túto otázku. Naozaj toto kľudne môže hroziť, aj keď to je hypotéza, a v tých hypotézach niekedy, moja babka hovorila, že aj keď cudzie slovo, že z takých rečí sa nenajeme, no určite sa nenajeme ani z hypotéz, ale toto môže niekedy hroziť aj na Slovensku, že takýto stav nastane. Ďakujem za odpovede, videl som prvú otázku. Pán v černom tričku. Pekný večer prajem, moje meno je Anton Šmotlák. Ja by som nadviazal na výzvu, alebo otázku, ktorú tu dal pán Hlina, že konzervativizmus versus mladí ľudia. Ja si myslím, že mladí ľudia majú záujem, mnohí mladí ľudia majú záujem o konzervatívnu politiku. Dôkazom toho je aj plná sála. Pred pár dňami prebiehali bratislavské Hanucové dni, ktoré taktiež sa píšili hojnou účasťou. A možno malá odpoveď, že ako zaujať mladých ľudí, je tá, keď si zoberieme diskusiu s Mikulášom Dzurindom. Tam bola plná sála a ľudia s ním diskutovali 2 hodiny a ešte 1,5 hodiny potom, ako oficiálna diskusia skončila. Alebo si môžeme spomenúť na záver prezidentskej kampane Radoslava Procházku, ktorý podľa mňa v tom finiši, keď zistil, že áno, teda Pavol Hrušovský padá, Čarnogurský je nízko, tak vsadil to na, podľa mňa, konzervatívnu retoriku a tá mu priniesla isté percento, ktoré ho vyhodilo na 3. miesto. Čiže ja si myslím, že je na čom stavať. A teraz by som mal k vám otázku, pán Hlina, lebo ja som teda členom KDH, neviem, či budem delegátom na sneme, možno áno. Pre mňa ste zatiaľ akože favoritom, alebo viem si vás tam predstaviť, ale bohužiaľ zatiaľ ste nepovedali žiadnu tú víziu, len hovoríte, že teda máte ju, pozeral som vašu diskusiu, tu som aj videl redaktora z Postoja, kde ste diskutovali s 2 redaktormi, ale tiež moc nedostali od vás, akú máte tú víziu. Ja vám trošku pomôžem, aby ste tu nemuseli teda nejak dlho hovoriť, že stačí možno, keby ste naozaj len odrážkou povedali, že nejaké 3 body, že v čom by ste boli iní, možno ako ex-predseda Figel a možno 3 body, že toto by som urobil jedno z prvých rozhodnutí, takto by tá strana mala vyzerať, takéto by mali byť jej návrhy, ok, nie v parlamente, ale možno aspoň na tých tlačových konferenciách, aby tí mladí ľudia skrátka za vami a za nami prišli. Ďakujem. Ďakujem pekne za otázku. Skúsim naozaj, aby teda mal tú dynamiku byť čo najrychlejší, lebo ťažkú úlohu ste mi dali, skúsim. No, moderná konzervatívna strana, žiaľ, bude veľkú časť agendy bude tvoriť to, že bude chrániť to, čo je normálne. Naozaj aj Európa, aj Slovensko je konfrontované s tým, že niekedy sa veci menia, keď sa spýtate, prečo to chcete zmeniť, tí ľudia nevedia, povedia preto a tak, však bude to zaujímavé. Naozaj, my budeme chrániť to, čo je normálne. Nebudeme vzývať stredovek, my budeme chrániť to, čo je normálne. Niečo, čo funguje 10 rokov, niečo, čo funguje možno 50 rokov, niečo, čo funguje storočia, hej, ale to budeme ochraňovať a chrániť. Ja si myslím, že to bude veľká časť agendy. A potom ale parametricky sa kalibrujme. My sme parlamentná strana, nás tlačové vyhlásenie KDH nebude nikoho zaujímať, nikoho, môžete poslať do sita, koho by zaujímalo vyhlásenie KDH. Pokiaľ tomu nedáme nejako, a to súvisí aj s tou atraktivitou obsahu a formy, to je také previazané, ale ja si myslím, že cesta vedie aj v tom, že z nás musí ísť rešpekt. To znamená, že KDH-ci sa pustili do nejakej témy, zle bude. A nechcem si fandiť, ale v parlamente sa niekedy hovorilo, len aby sa toho Hlina nechytil. Viete, že to bolo akože niekedy, fakt, že
keď uchopíte tému, vyberiete si ju a idete po nej dlho, vytrvalo, zodpovedne, dôsledne, tak na konci sa niečo podarí. Ja som sa 3 roky fokusoval, ja som sa venoval viacerým, ale naozaj intenzívne som sa fokusoval na tému nebankoviek a úžerníkov, okrem iného, že ma to hnevalo, že čo našim ľuďom robia, aj kvôli tomu, aby som dokázal, že sa dá dosiahnuť výsledok aj z pozície opozičného poslanca. Podarilo sa. Začalo to tlačovými správami, vystúpeniami, skončilo to možno pre niekoho ofenzívnym múrovaním, ale na konci boli výsledky. A tie výsledky sú a 10 000 ľuďom sme pomohli. A toto je možno cesta, že povieme, definujme na programovej komisii KDH, čomu sa chceme. Ja tiež viete, ja nechcem prísť ako Napoleon napochodujem a poviem, tomuto sa budete venovať. Ja som otvorený, že poďme, keby som si mohol dovoliť navrhnúť, pokračujme v tom, čo máme odrobené, poďme ľudí stále im pomáhať v nebankovkách, úžerníkov, poďme sa vysporiadať s historickou záťažou poľnohospodárstva, lebo to je furt, KDH znáša väčšine, že poľnohospodárstvo, to je podľa mňa živá, dobrá a vďačná téma aj politicky. Hej. To je naša téma, chlebová téma, poďme sa rozprávať o chlebovej téme, poďme si vybrať ešte nejakú, teraz rómsky, majme 3 témy a tí ľudia musia povedať, zle je. Tí KDH-ci sa fakt tomu venujú, to vyzerá, že z toho aj niečo bude. Viete, a nakoniec potom sa ľudia budú pýtať o odpočet, čo ste urobili v rámci toho, čo ste mohli, a poviem toto, pozri sa, vidíš, výsledky. A ja viem, že to možno nenadchne, ako keď poviete, že urobíte spravodlivú krajinu. Ja tiež by som chcel žiť v spravodlivej krajine. Ja viem, že to tu na x fórach zaznelo. Ja viem, že možno raz takej budeme žiť, ale pre túto chvíľu by som KDH-kom odporúčil, teda už nám KDH-kom odporúčil, že aby sme fakt uspeli v tom náročnom zápase, tak si vyberme niečo, venujme sa tomu dôsledne, zodpovedne a fixujme nejaké výsledky a potom máme oprávnenie zotrvať na politickej scéne. Keďže sa nám kráti čas, tak poprosím vás aj otázky formulovať do maximálne 1 minúty. Pán v tričku a potom pán v bielej košeli. Dobrý deň. Chcel som sa spýtať pána Hlinu a pána Rybička, že totiž ľudia túžia po sociálnych balíčkoch, teda oni chcú niečo dostať od toho štátu zadarmo, tých je 30%. Ako chcete presvedčiť voličov, teda ľudí, že budú sa mať dobre vtedy, keď budú pracovať a menej kradnúť alebo nekradnúť? A teda, že potrebujeme právny štát. A ešte, pán Hlinu, že či vám vyhovujú stanovy KDH, alebo či budete robiť v tomto, ak by ste teda bol. Ďakujem. Dáme naraz 2 alebo 3 otázky, alebo chcete postupne? Tak zatiaľ pán v bielej košeli. Dobrý deň. Ja by som sa chcel spýtať 2 pomerne rýchle otázky. Prvá sa jedná nejakého konfliktu alebo spolupráce medzi mladými a staršími generáciami. A to František Mikleško prednedávno vydal knihu, kde povedal, že generácia novembra 89 tu má asi ešte jednu úlohu. A to možno je nejaká spolupráca s mladými, lebo naozaj v poslednom čase mladí starší ako keby boli premúdreli a prestali počúvať nejaké názory a preto možno aj KDH tak skončilo a zároveň nám mladým chýba nejaký drive. Otázka je, ako spojiť tieto 2 generácie, aby naozaj vznikla kontinuita na konzervatívnej strane. A druhá otázka je, obaja alebo všetci 3 páni ste výrazní lídri, zároveň ale máte rovnaký základ nejakých princípov a to je teda, že pred voľbami, či si viete predstaviť nakoniec, že jeden podporíte druhého pre nejaké vyššie dobro, aby konzervativizmus na Slovensku bol naozaj výrazný. Ďakujem. Myslíte asi pána Rybnička a pána Hlinu akože z 2 rôznych strán? Takže či si viete predstaviť, že či sa podporíte aj navzájom, keď to bolo mimo mikrofónu. A tretia otázka, Denis, veľmi rýchla otázka. Ďakujem pekne, Denis Sadaj, podpredseda Občiansko-demokratickej mládeže. Rýchla otázka ohľadom dôvery. Ja som kandidoval v komunálnych a parlamentných voľbách a ľudia, síce pán Rybinček, absolútne s vami súhlasím, ale ľudia volia ľudí, tí, čo kandidujú na základe práce. Nie na základe sľubov, na základe dôvery. Akým spôsobom chceme uchopiť, vy chcete, alebo aj pán Hlina, akým spôsobom chcete uchopiť dôveru týchto mladých ľudí, keďže ani mňa nebudú voliť na základe sľubu, ale na základe odpracovanej roboty, vyčistenie rieky a tak ďalej. Čiže opäť dôvera mladých ľudí, alebo všeobecne dôvera, akým spôsobom chceme nadviazať dôveru v týchto voličov. Ďakujem. Takže páni, ktorý chce prvý?
sociálne balíčky. Anglosaská verzia toho znie, myslím, že nič také ako obed zadarmo neexistuje a čínska verzia, tu poviem, lebo to viem, je, že zadarmo je najdrahšie a naozaj sociálne balíčky je peklo, hej, že proste vytváranie, asi to už aj zistili, no ťažko sa konkuruje, viete, ťažko sa konkuruje. Ja som sa dneska, som bol venčiť psa, som sa tak pondelkovo zamyslel a napadlo ma také, že keby som politickú prácu prirovnal k športu, tak férovo v športe sledujú dopingoví komisári. Áno? A dopingoví komisári, teda, že či nedopujú tí športovci. A ja si dovolím tvrdiť, že niektorí, a dopingom v politike je populizmus a vzývanie emócie ako závisť a nenávisť. Každý blbec dokáže postaviť stranu na emócii závisti, to boli komunisti, a na emócii nenávisti, to sú fašisti. To každý blbec dokáže. A teraz, toto sú vlastne doping. Doping je závisť, nenávisť a populizmus. Ja si dovolím tvrdiť, že keď niektorí politici načúrali do tej ampulky, tak praskne, ešte ju nestihnú zaniesť. Čiže, a teraz povedzte mi, ako v tomto prostredí chcete uspieť? Hej, čiže máte dopovať aj vy. Viete, a toto neviem, naozaj neviem, že nakoľko sa budete musieť oddať tomu, že niečo funguje tak a niečo onak. Trošku sa toho bojím, hej, že či človek proste musí niekde zahrať až moc veľkého pragmatika. Takže to bude ťažké. Stanovy sú veľkou gulou na KDH-skej nohe, ktorú treba riešiť. Hej. Ak máte mať zodpovednosť, tak máte mať moc. Hej. Ako viete, darmo budete mať zodpovednosť a nikto vám nedá moc, no tak potom viete, tak ešte sa aj kľúče musíte vypýtať. Čiže to je ťažké. Len ja musím zo strategického pohľadu dosť opatrný, lebo ja som vošiel do priestoru medzi ľudí, ktorých si vážim. Ja chodím po tých snemoch a to sú milí ľudia, naozaj to sú milí ľudia, oddaní tej myšlienke a ja ich nechcem sklamať naozaj ani trochu a cítim tam, že, ale veď poviete nám dobrú emóciu, teraz príďte medzi tých ľudí, chcete si vypýtať kľúče od miešačky, hej, a ešte im poviete, ani kameň na kameni tu nenechám. No nemôžete to tak urobiť, viete, čiže musíte byť tom opatrní, že ako, ale samozrejme je relikt, stanovy KDH sú proste vykopávka, to je už fakt do múzea, čiže ale ako, to by som si pre tú chvíľu nechal pred seba, ak by som nezažal, predbehnem rýchlo, 2 generácie musia, no však volia jedna aj druhá, čiže pragmatizmus hovorí, nemôžete jednu poslať od volebných miestností a že nahradíte druhou. No jednu aj druhú, len musíte asi prispôsobiť komunikáciu jednej aj druhej tej generácii. Či jeden podporí druhého, všetko naozaj závisí. Ja sa budem pohybovať v konzervatívnom priestore. Som ja liberál, za rok tu nebudem tu sedieť, ja som liberál, bol aj budem a aj tak umrem. Čiže ja sa budem pohybovať v konzervatívnom priestore, neviem, jak to dopadne. Keby pán Rybníček chcel ísť ku nám, tak je veľmi vítaný. To kebyže fakt si myslím, že keby na mne záležalo, tak ani sekundu. Neviem, či to platí z druhej strany, to však povie on asi, ale neviem, ako to všetko bude. Ja sa na Nostradama v tejto chvíli nehrám. Hej. Robme a urobme, príďme a povedzme, ja som to, ty si to, hej, moja sila je v tom, tvoja sila je v tom, poďme, lebo chceme na konci aj bol výsledok. Hej. Čiže, a dôveru medzi mladých ľudí získať je hard-task. To fakt niečo ľahšie nemáte, akože to ste vydali tú otázku, provokatér, že naozaj ťažko. Ja sa tým ľuďom nečudujem, že neveria politikom. Ja sa im fakt nečudujem, hej, že proste po tom všetkom a teraz, jak ju získate, hej? Jak ju získate? No tak asi fakt robotov, nie? Ja hovorím niekedy, že to je piatacká fyzika, že koľko, ja neviem, či 5. triede, ale niekde sa to učí, že koľko energie dáš, toľko dostaneš. Ja sa naozaj snažím aj v tej politickej práci, ja som fakt v tom parlamente, sedel tam jak blbec, fakt som predkladal tie zákony, snažil som sa proste vydať tú energiu, proste, viete, že chcem presvedčať skutkami, hej, a verím, že aj potom my ako entita budeme presvedčať skutkami, prácou, faktami a nie rečami, hej, a rečiam už, a to je aj dobre, že už ľudia neveria rečom. No možno ten krehký most dôvery si medzi tou mladou generáciou a tými stuchnutými konzervatívcami vybudujeme, no dúfam teda. OK, tak ja začnem teda tými sociálnymi balíčkami a tou záležitosťou. Ja takéto veci rád uvádzam cez konkrétny príklad, lebo ja si myslím, že na konkrétnom príklade sa dá ukázať, že sa veci dajú zvládnuť. Keď som prišiel do Trenčína a v kase bolo minus 4 milióny eur, tak si
2 týždne po voľbách pred vás sadli Pavol Demitra, Marian Hossa, bol tam Robo Švehla, absolútna pléjada skvelých hokejistov, najpopulárnejší ľudia na Slovensku. A povedali mi, že keď im nedám 500 000 na hokej, na Duklu, tak Dukla padne. A nebude. A ja som povedal, Dukla padne, nebude. Začali spísať referendum na moje odvolanie a ja som povedal, môžete koľko chcete, nemám, nedám. Zvládli sme to. Dnes máme korektné vzťahy, oni pochopili, že to nejde, že keď ste populárni, mesto vám bude teraz dávať peniaze bez breho, lebo vy ste populárni, proste všetko musí mať svoje pravidla. Parkovacia politika. Máte absolútnu pravdu. Fico spôsobil v tejto krajine to, že si všetci myslia, že chcú lepšie služby, ale chcú ich zadarmo. Lebo Fico hovorí, že dostanete lepšie služby zadarmo. Problém je, že máme už 3% deficit v rozpočte a peniazy za chvíľku nebude a tá ďalšia vláda podľa mňa sa bude zaoberať tým, ako zachrániť štátny rozpočet, lebo je to problém. Ja som presvedčený o tom, že tým ľuďom treba proste povedať, že to, čo chcete urobiť, ich bude stáť aj nejaký výkon, to znamená, budete ich musieť do toho zapojiť, bude ich to stáť peniaze, to znamená, nebude to zadarmo. Povedať im, že keď ale sa toto stane, dojdete do tohto cieľa a keď to naplníte, tak oni vám vtedy uveria. Musíte to urobiť ale hneď a rýchlo. Moja skúsenosť z politiky, alebo to bolo aj zo slovenskej televízie, bolo to, že v tom 4-ročnom období musíte tie najkľúčovejšie rozhodnutia urobiť v prvom roku aj pol, až 2. Už potom nie. Takže ja keď dnes hovorím, že parkovacia politika, ľudia mi nadávajú, že som výpalník. Ľudia mi nadávajú v Trenčine momentálne do výpalníkov, chrapúňov, ktorí zase od nich berie peniaze, lebo chcem, aby sa za verejný priestor v meste platilo, lebo je zahltený autami a oni ma zatiaľ nechápu, ťukajú si na hlavu a hovoria, že som sa zbláznil, ale ja dokážem a budem sa snažiť ich presvedčiť, že to má pre nich zmysel, lebo keď to takto bude, urobíme poriadok v tom, čomu sa volá parkovanie, čo ich teraz trápi. A mám na to ešte vyše roka aj pol, aby som to dokázal, keď to teraz vládneme presadiť. Treba pre tých ľudí prísť a povedať im, takto sa to začne a tu by sa to malo skončiť. Toto chcem a ten vývoj by mal byť následovný. Ja som predsa povedal, ja viem, že sa mnohí smejú, ja som povedal, že to, čo hovorím ja o tej decentralizácii, to sú 3 volebné obdobia. To nie je, viete, však ja nemôžem hneď prísť a zmeniť volebný systém. Vy to v tom prvom volebnom období, keď náhodou Boh dá, že budeme to môcť, vy to musíte celé pripraviť. Potom sa to musí nejakým spôsobom zrealizovať a potom sa v tej 3. fáze na to si ľudia musia zvyknúť. Lebo najväčší problém v politike, ktorý je vo verejnom priestore, je ten, že vy, keď akýkoľvek návyk ľudí chcete zmeniť, aj keď sú zvyknutí na zlé, tak ich musíte presvedčiť, že zo začiatku to zlé im potom prinesie to dobré. A ja tú skúsenosť mám. Ja som 6. rok primátor Trenčína a išiel som do extrémne ťažkých rozhodnutí a zase som v ňom teraz. Ja sa tých rozhodnutí nebojím. Preto mám tú odvahu pokúsiť sa s tým prísť pre tých ľudí a povedať im, toto by som chcel, aby sme spravili. Bude to stáť toľko a toľko, bude to mať takéto a takéto dopady. Vo všetkých tých oblastiach, ktorých som spomínal. Takže musíme tých ľudí presvedčiť, napriek tomu, že oni na to nie sú vôbec teraz nastavení, ale ja si myslím, že keď budeme mať dostatok času, tak sa to dá. Viete, poviem úprimne, keby mali byť voľby v novembri, teraz, alebo nedaj Bože, ja neviem, v marci na budúci rok, viete, ja normálne vychádzam z toho, že tu máme nejakú vládu a beží nám nejaké 4-ročné obdobie a máme čas na prípravu. Za normálnych okolností sa bavíme o tom, že voľby budú v roku 2020. To znamená, že máme svojím spôsobom 4 roky času na to, aby sme pracovali a to nejako zvládli. A tým ľuďom už teraz povedali, čo potom budeme chcieť urobiť. Ja si myslím, že to je férové. Mladí a starí, viete, to všade tak, že žijeme, tak je to v rodine, kade tade, nie? Však starí, to znamená rodičia podporujú svoje deti, potom deti podporujú svojich rodičov. Ja si myslím, že tá mladosť spojená s tou skúsenosťou k sebe patrí. A ja som presvedčený o tom, že tie reči typu, že vymeňme zase úplne všetkých za mladých, tiež je blbosť, lebo tam treba nechať aj tých starých, sú skúsení, zmiešať to tak trochu. Tak to funguje v športe a kade tade. Čiže ja si myslím, že keď možno to, čo ponúkneme, osloví mladých ľudí, konzervatívnych,
a povedia, že áno, chcem sa na tomto spolu podieľať, takýmto a takýmto spôsobom, budem rád, poďme spolu to robiť. A verte mi, že sa tam nájdú aj starší, aj mladší, ide o ten obsah a presadiť a mať ten výsledok. Toto je extrémne dôležité. Výsledky, to pán Hlina povedal. Ale ten výsledok musíte mať. Ja tie výsledky mám. Naväzujem na tretiu otázku. Viete, ja vám poviem úprimne, pravda je taká, že v Trenčíne prvé voľby mne, bez ohľadu na to, čo si myslí nejaké intelektuálne prostredie z Bratislavy, politici alebo časť umelcov, mne vyhrali voľby skúsenosť tej, že si ma ľudia pamätali zo slovenskej televízie a z reforiem, ktoré som urobil v slovenskej televízii. A samozrejme v tom prvom volebnom období ešte mi pomohol k volebnému výsledku môj nebohý otec, ktorý veľmi veľa v meste znamenal a 2 roky predtým, než som vyšiel do Trenčína, zomrel. A všetci ho poznali a bol to fantastický chlap a myslím si, že mi v tej chvíli on pomohol. Ale potom po tých 4 rokoch, kedy sme robili tie neuveriteľne ťažké rozhodnutia, som si tie voľby už potom vyhral cez svoje vlastné výsledky. A potiahol som so sebou mladých ľudí, ja mám dnes v zastupiteľstve máme 21 až 25 ročných ľudí. Učia sa, fungujú, ale robia to. Viete, ja ešte poslednú vetu, nemilme si politiku s povolaním, prosím vás. Kľudne, keď má niekto ambíciu v 21 rokoch byť poslancov, choďte tam, nemajte skúsenosti, naučte sa v tej politike robiť tú politiku. Však neexistuje vysoká škola politiky, to je služba. To znamená, nemajme ilúziu, že do politiky môžu ísť len tí najvzdelanejší, najskúsenejší, ja neviem aký. Do politiky môže ísť dnes každý, kto si povie, že tam chce ísť, súťaží o myšlienky a ľudia ho tam dostanú. To je tá demokracia, to je súťaž myšlienok. A v tej politike sa potom budete učiť robiť politiku a budete rásť. Takto vyrastol Dzurinda, takto rastieme my, takto rastie kdokoľvek iný. Jediný problém je len ten, že politik v tomto štáte je vnímaný ten, kto je poslanec Národnej rady alebo minister. Komunálni politici nie sú vnímaní ako politici. To mi verte. Ani medzi ministerskými úradníkmi, ani nikde. Keď zaklope poslanec Národnej rady na ministerského úradníka, tak ten ministerský úradník má oveľa väčší rešpekt, ako keď zaklope primátor nejakého mesta a povie, že dobrý deň, ja som primátor. A niekedy sa stane to, že ten primátor má možno dvojnásobne väčší počet hlasov vo voľbách ako ten poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. Ja som dostal v meste Trenčín 12,5 tisíca hlasov. Je to 55,5 tisícové mesto, 71% z oprávnených voličov. A ja dnes prosím niektorých poslancov, aby zaklopali, kde treba, lebo to je ústavný činiteľ. My nemáme zákonodárnu iniciatívu, my sme priamo zvolení, ale v podstate nie sme bráni za politikov. Lebo sme len niekde na takej nižšej úrovni, ktorá je pre tých veľkých politikov v tej Národnej rade, ktorí riešia štát, taká pofiderná záležitosť. Lebo tu sa veľmi nebavíme o filozofických témach, ale o jednoduchých veciach typu stavebný zákon, veci ohľadom billboardov, možno hazardné hry a tak ďalej. Pre niektorých ústavných činiteľov príliš maličké témy, lebo oni riešia, viete, štát. Pán Rybníček, ďakujem za odpoveď. Ešte jedna posledná krátka otázka a potom má Mírka asi záverečnú. Dobrý deň, moje meno je Jozef Filko, ja som zo spoločenstva Ladislava Hanusa a budem teraz stručný. Tak pána Hlinu a Majerského by som sa chcel spýtať, či si myslia, že v tých nadchádzajúcich voľbách vyhrá najlepší. A pána Rybníčka by som sa chcel spýtať, teda hovoríte, že ešte tú vašu predstavu predstavíte, že teda nechcete hovoriť o konkrétnostiach, ale tak minimálne že dve veci. Nemyslíte si, že zmenou systému prinesiete aj to, že korupcia, ktorá je na tej najvyššej úrovni, sa stane prítomnou na tej nižšej úrovni, teda že nie sú to len problémy systému, ale aj ľudí a tí sú rovnakí na všetkých úrovniach. A druhá vec je, že hovoríte, že vám vadí, že na tom hradnom kopci vám schvália niečo, čo potom vy musíte aplikovať a nemôžete to ovplyvniť. No ale pravda je taká, že dneska 70% vecí príde z Bruselu a s tým nič neurobíte, takže to je moja otázka. Dobre, tak ja som dlho nehovoril, tak idem ja. Problém KDA je naozaj v tom, že tu trošku poopravím, tu niekto povedal, že 30 000 členov, to by bolo dobre. KDU-ČSL má 30 000 členov, KDH má 11 500 členov. Plus minus pár ľudí, hej. Takže problém KDH je jednak členská základňa, problém KDH sú jednak stanovy a problém KDH je možno v tom, že
bývalí členovia vedenia KDH, teraz hovorím o podpredsedoch a členov predsedníctva, chcú naďalej zotrvať vo vedení KDH. Aj to bol jeden z dôvodov, prečo som odstúpil, lebo mi niekoľko ľudí, môžem povedať takmer polovica z nich, telefonovala, že chcú naďalej viesť hnutie, že či s nimi rátam. Tak ja som povedal, že určite nie. KDH, ak má mať zmenu, nemôže byť kozmetická. To ako keby sme si dali na zamastené sako pekný kvet do klopy. Toto by nefungovalo. Každý by si všimol to zamastené špinavé sako. Takže určite KDH nemôže urobiť po týchto voľbách iba kozmetickú zmenu. Musí urobiť razantnú zmenu, kde sa zmení aj predseda, aj podpredsedovia, aj členovia predsedníctva. Či už to niekto chce, alebo nechce. Musí si to všimnúť každý. Po voľbách v KDH 11. júna si musí naozaj každý uvedomiť, že ten signál musí byť tak jasný, že v KDH vybuchla bomba, kde ostal iba ten základ kresťansko-demokratický. Naozaj, že tam naozaj všetko ideme zmeniť k lepšiemu. Naozaj k lepšiemu. Prvá vec. Áno, malo by to byť súťaž. Nemala by to byť dohoda krajov alebo krajských predsedov, mala by to byť legálna, reálna súťaž, kde dostane najväčší počet hlasov ten najlepší kandidát na predsedu KDH. A ja verím, že toto 11. júna nastane. Ja neviem, či budú vo finále 2 kandidáti, 3, 4 alebo 5. Ale verím, že zvíťazí ten najlepší. Ten, kto dokáže postaviť KDH na nohy, dokáže KDH vrátiť do prvej ligy, a dokáže z KDH urobiť naozaj politickú stranu, ktorá bude ponúkať Slovensku tie hodnoty, ktoré má aj v sebe, vo svojich stanovách. Rozšíriť právomoci predsedu je tiež jeden z dôvodov, ktoré som chcel urobiť a kde už v regiónoch mi nechávali odkazy, ale toto nie. Nemôže mať predseda, ja som mal totiž takú myšlienku, predseda právo veta pri voľbe krajského lídra alebo krajského predsedu. My vieme, že boli aj takí krajskí predsedovia, ktorí robili neplechu vo vnútri KDH, ktorí robili hanbu strane. A tí naďalej ostali jednak na kandidátke, mali slušné miesto a boli lídri kraja dokonca. S takým KDH ja nemôžem súhlasiť. Takým ľuďom treba jasne dať najavo a na to musí mať kompetenciu predseda, že oni nemôžu byť na popredných miestach na kandidátke KDH do Národnej rady. Predseda musí mať takú právomoc, aby ak nejaký poslanec urobí nejaký poslanecký návrh na vlastnú päsť, aby ho mohol odvolať z kandidátky. To musí byť silný predseda. Nemôže to byť iba kozmetický predseda, ktorý rešpektuje ho zopár ľudí, možnosť predsedníctva. Takže toľko k tomu. Tá zmena, ja verím, že bude naozaj, ja verím, že bude dobrá. No, v KDH prebieha vnútrostranický zápas a vnútrostranický zápas by mal prebiehať vo vnútri strany. A ja túto zásadu ctím a ja poviem niektoré veci, ktoré vlastne len faktografiu zhrniem a naozaj nebudem osobný. Ak by som náhodou sa rozbehol, ja sa niekedy viem, tak ma zastavte. Ja si myslím, že KDH je na dobrej ceste, aby to bola jedna poriadna, férová a korektná súťaž. Ak pomôže ešte nadácia Konrada Adenauera, že zorganizuje 3 primárky, ja sa teším, ja prídem všade, ja som už kamionista, ja som najazdil toľko, lebo každý deň, si zoberte, máte 79 okresov, každý deň je niekde snem, v niektoré dni už je aj 5, ale to nestíhate, ale ja už som bol na 10 okresných snemoch a ešte stihnem 15. Hej. Čiže ja chodím medzi tých ľudí, už to je taká nie že konfrontácia, ale mini súťaž. Pravdou je, že tam teda moc iných kandidátov nevidím. Milan raz bol so mnou v Ružomberku, zjedli sme rezeň, dobrý bol, ale ty si odišiel skôr. No vidíš, ja som si dal. Ináč tiež niekde dajú chlebiček, niekde rezeň, aj od toho vidno, že ako tam kto funguje, ale v dobrom. Čiže naozaj ja sa teším na férovú súťaž, férovú vnútrostranickú súťaž, kde to bude o vízii, o tom, čo chce. Nie, že to niekto dohodol, že to dohodli kraj, alebo kto to dohodol. Viete,
Mne sú vyčítané veci, že som 2 dní aj s cestou v KDH a už proste tak drzí, že chce ísť za predsedu. Možno som teda krátko v KDH, ale rok a pol som bol členom poslaneckého klubu, čo tiež teda dáva určité možnosti zmerať. Hej. A dokonca ja si myslím, že to, že som z iného prostredia môže byť benefitom, nie negatívom, lebo ak je KDH v kríze, a KDH je v kríze, nenahovorajme si, tak sa zvyknú najímať na krízu krízoví manažéri zvonku, lebo nie sú poznačení tými väzbami. Hej? Ale teraz ja nehovorím, že hovorím, že tá istá entita je firma a tá istá je spoločenstvo ako strana. Vôbec nie, ale pravdou však je, že niečo funguje aj tam. Čiže toto vraciam loptičku, čiže ja by som nevyhodnotil ako negatívum, že som nebol 25 rokov v KDH, preto nemám mať právo sa uchádzať. Ja som skôr sa na to pozrel, že to môže byť benefitom. Konec koncov pomôžem si históriou, Alexander Gordický úzol nerozmotal, ale ho rozťal, ale tým nie, že by som sa za ňo pasoval. Ale ja chcem iné povedať, že tá poctivosť, verím, že teda nastane, ale len tej faktografii pokračujem a možno sa to bude niekomu javiť ako, že to komentujem, ale to je faktografia. Krajskí predsedovia vyčítali tu na Milanovi, že Milan chce riadiť KDH a ja si to tiež myslím, že dostať KDH na orbit bude drina, je to full-time job. Je to práca na plný úväzok, hej, proste, ja si to myslím teda. A to vyčítali aj Milanovi, že Milan sa nechce vzdať teda primátorstva a že chce byť predseda. Vyčítali, ale teraz máme protikandidátku, ktorú s podporou krajských predsedov, nie všetkých treba povedať, nie všetkých krajských predsedov, niektorých, pána Muranského, myslím, pána Přidala, pán Radošovský, pán Faktor, všetko to zaslúžili členovia. KDH, a pani Záborská ešte, pardon, že s podporou 5 krajských predsedov kandiduje pani Porubcová. Pani Porubcová, všimnite si ešte stále, ja len faktografiu hovorím a tam nevadí, že pani Porubcová je riaditeľka gymnázia, tiež deklarovala, že zostane riaditeľkou gymnázia. Viete, to mi príde také proste rozpačité a to som diplomat. Čiže u niekoho vadilo, že teda bol vo volenej funkcii, prísne vzaté, volená funkcia, Milan je primátorom Levoče, pondelok sa zdvihne, príde do Bratislavy a v stredu sa vráti. On nemá pevný pracovný čas, ale riaditeľka gymnázia musí odrobiť 185 hodín, ináč je zriaďovateľ, nedá si výplatu. Ale viete, to mi príde trošku zlé. Nech sa s tým každý vysporiada ako chce. Bol som na jednom sneme, nepoviem na ktorom, ja si teraz veci nenahrávam ako niekto, ale to sa dá dokázať, bolo tam 50 ľudí. Na jednom sneme som bol, kde jeden krajský predseda povedal, že ja ju síce nepoznám, ale myslím si, že bude dobrá predsedkyňa. A ja vám teraz poviem, ja som člen už KDH a mňa to urazilo. Mňa to hlboko urazilo, že proste niekto má tendenciu takýmto spôsobom manipulovať procesy. Proste viete, prečo nechcete ľuďom povedať, prečo si myslíte, že teda toto vám stačí, že prečo tých ľudí nechcete, ste delegát, vypočujte si, ale už pokračujete v tej hre. Toho sa trošku bojím. Pán Hlina, už dosť sme presčas. Pardon, tak... toho sa trošku bojím, ale verím, že na konci to bude férová súťaž. Ďakujem. Ďakujem. Skúsim veľmi rýchlo. V súvislosti s tými zmenami mali by sme hovoriť o tom, že táto krajina podľa môjho názoru potrebuje tak maximálne 6 ministerstiev. Dokonca som presvedčený o tom, že v rámci školskej politiky alebo zdravotníctva by sa tieto veci mali fungovať v rámci, nazvem to žúp alebo kantónov, ako sa máme baviť, pretože viete, dnes hovoríme o tom, že regióny sú na tom zle, ale my ako primátori dnes len sme zriaďovatelia síce základných škôl a materských škôl, ale nemáme povedzme v rámci regiónu žiadny vplyv na povedzme učebné osnovy alebo na to, akým spôsobom aké školy by mali fungovať v tom regióne. Som presvedčený o tom, že toto by sa z pozície politiky, z ministerskej úrovne politika malo prejsť do odbornej úrovne v rámci jednotlivých regiónov, pretože si myslím, že tie regióny si napríklad v rámci vzdelávacieho procesu dokážu lepšie nastaviť systém fungovania školstva, ako to dokáže štát. To isté je otázka možno zdravotníctva. A preto hovorím, že Slovensko si myslím, že by nemalo mať 17 ministerstiev, ale si myslím, že tak maximálne do 7. Všetko potom do detailu vysvetlíme. Druhá vec je, čo sa týka Bruselu. Viete, poviem vám to inak, že v tejto chvíli máme
informáciu, že do roku 2020 ešte budú eurofondy a potom už nebude nič. Chcem vám úprimne povedať, že keby nebolo v tejto chvíli eurofondov, rozumiem, že není ani korupcia, ale na druhej strane vám poviem, že keby nebolo ani eurofondov, tak není rozvoja miest a obcí, pretože tento štát by nedokázal vygenerovať také množstvo peňazí, ktoré by išlo do rozvoja regiónov. A dnes má ten štát a ten Fico má len jedno jediné šťastie, že tie regióny na svoj rozvoj čerpajú peniaze z eurofondov. Lebo keby tí primátori a starostovia sa postavili a povedali, chlapče, dajme tie peniaze na ten modernizačný dlh v rámci škôl, škôlok, zdravotníckych zariadenia, všetko, čo mám z rozpočtu, ktorý ty spravuješ a z ktorého krádneš toľko peňazí, tak vám garantujem, že ich nedá a to začne kolabovať. Lebo tie financie v mestách a obciach chýbajú na rozvoj. My dnes dokážeme udržať, svietiť, kúriť, vieme ešte niečo opraviť, niečo zalátať, ale nemáme financie na rozvoj toho územia. Nemáme financie také, aké by sme mali mať na budovanie cyklotrás, na rozvoj toho územia. Nemáme na to finančné prostriedky, pretože toho štátu ich nedostaneme, lebo ten míňa na úplne iné veci a zachraňujú nás v rámci rozvoja tie eurofondy. Keď v roku 2020 bude v tomto štáte prázdna kasa a prestanú sem tiec eurofondy, tak preto hovorím, že sa ten systém zrúti, lebo to nebude už potom z čoho platiť. A preto ja hovorím, že ten štát by časť tých, neviem, či viete, mesta a obce dnes, napríklad dnes obec, ktorá má 100 obyvateľov, ale mesto Bratislava má cez 4100 kompetencií. 4100 kompetencií. Ale množstvo nemá na množstvo nemáme financie. Štát nám posunie kompetenciu, vy musíte ju vykonať, ale nedávam na ňu peniaze. A v tejto chvíli je toto to, čo ja hovorím a čo budem rozoberať, aby sme ten štát, tie finančné prostriedky, tú úroveň toho štátu dostali na jasnú trojstupňovú úroveň riadenia, kde bude jasné, kto je za čo zodpovedný, kto čo riadi a tak ďalej. Ten štát má v prvom rade kontrolovať, koordinovať a chrániť. To sú 3 základné veci. A som presvedčený o tom, že v rámci, okrem teda povedzme národných kultúrnych pamiatok, to je jasné, si myslím, že v každom regióne si kultúru dokáže zvládnuť každý podľa vlastných presvedčení, aj s vlastnými peniazmi a vecami, ktoré tam má. Rovnako vec zdravotníctva. Keď sa bavíme o tom, že má byť 15 žup plus Bratislava, tak sa možno bavíme o 15 centrálnych župných nemocniciach a jednej v Bratislave. Máme 136 zdravotníckych zariadení po celom Slovensku. Áno, toto sa nebude celkom dobre počúvať občanom, ktorému sa nechce cestovať do centrály, ale práve, že mu to chceme uľahčiť, aby v každej tej jednej župe bola jedna centrálna nemocnica, ktorá bude spádovou oblasťou, kde možno ľudia sa budú dať chodiť liečiť, alebo kde budú cestovať za prácou. Slovensko má prirodzené regióny dnes historicky dané. Dnes proste človek zo Zemplína, Zemplínčan je proste v inom regióne, do akého patrí a tak ďalej. A dnes tí ľudia to cítia. Ešte aj dnes vám povedia, že ale ja sem nepatrím, tá Vúcka je hlúposť. To treba proste zrušiť. Voľby vo Vúckach to treba zrušiť. A toto všetko príde do konkrétnych vecí. A čo sa týka Bruselu, viete, to je presne otázka toho, čo sa bude diať, lebo stále si myslím, že ešte ako tak daňovú politiku a tieto veci, o ktorých vám hovorím, máme vo vlastných rukách. Vieme ešte riešiť tieto veci, ktoré som vám popísal. A domnievam sa, že každý jeden štát, vrátane nášho, by mal zabojovať o to, aby mu tá identita v tej daňovej politike a v tých základných veciach na to, ako ten štát má fungovať, by mu mala zostať. Lebo podľa môjho názoru Európska únia dnes funguje presne podobne, ako fungujeme to, o čom tu hovorím, v tých centralistických vládach, že funguje nejaký aparát, Juncker a spol, hej, ktorí proste rozhodujú, ale sú strašne ďaleko tých ľudí tam dole. Strašne ďaleko. Rozhodnú bez toho, či tí ľudia to chcú, nechcú, či by s nimi o tom pobavili sa, alebo nepobavili sa. Chcú zo Slovenska alebo z iných štátov urobiť regióny, ako keby superštát Európska únia a ostatné štáty majú byť kvázi regióny. S týmto sa ja neviem celkom stotožniť. Som za to, aby proste tie štáty si zachovali tú svoju identitu a zachovali si tie svoje nejaké právomoci, aby si na tom svojom území dokázali riadiť tie kľúčové veci, ktoré ovplyvňujú tých obyvateľov. A tiež si myslím, že Európska únia by mala
kontrolovať, chrániť a riešiť možno zahraničnú politiku a nerozbujnievať sa do nejakého superštátu, ale to sú zase veci, ktoré úprimne poviem, z tejto pozície neviem ovplyvniť a snažím sa teraz riešiť hlavne to, čo ovplyvniť viem a pripravujem taký obsah, ktorý budem hovoriť, čo dokážem ovplyvniť na Slovensku a nie zatiaľ v Bruseli, lebo v takej pozícii nie som a túto ambíciu ani veľmi zatiaľ samozrejme nemám. A poslednú vec chcem povedať, viete, keď uspeje pán Hlina a naozaj dokáže urobiť to, čo chce, tak ja budem šťastný. Prosím vás, toto nie je súboj o to, že kto je väčší čávo, ale, a viete čo, a možno áno, čo ja viem, ale ja vám chcem prosím povedať len to, že viete, keď tu bola tá otázka, viete, ja viem, ja vám poviem tak, nech to z nejakokoľvek nabubrané, ja viem, čo chcem a chcem to nejakým spôsobom ponúknuť, ale nemám čas, úprimne, prosím, presviečať 11 000 členov, že toto je dobré. Radšej skúsim presvedčiť toľko ľudí, aby som získal nejakú podporu v rámci toho Slovenska, lebo myslím si, že toto by tiež bolo na šialene dlhú diskusiu v rámci KDH, asi by som nebol úplne úspešný a dosť by ma to frustrovalo. Tak preto sa snažím tento program ponúknuť Slovensku a získať nejakú podporu tam. Ale KDH si vážim a držím pánovi Hlinovi palce a keď sa podarí to, čo pán Hlina chce a mne sa nepodarí to, čo ja chce, ale bude to tak, aj pre mňa to bude dobré, pretože si myslím, že táto krajina potrebuje niečo, čo sa teraz deje na našej pravicovej scéne a hlavne my o tom diskutujeme, lebo pozrite sa, čo sa deje na ľavicovej scéne. Nič, tam sa krádne. No ja taký dovetok poviem k tomu, čo tu odznelo teraz. V prípade, že sa vám nepodarí dostať do KDH a pokračovali by ste v tom, čo ste načali a začali by ste s tými župami alebo kantonami, ako ste to nazvali. Historicky fungovala Levocká župa, možno viete, hej? A sídlo Levockej župy bolo v Levoči. My dokonca máme župný dom. Veľmi pekná historická budova, je zrekonštruovaná z jednej polovičky, takže potom nie do Popradu, ale historicky do Levoče. A do okolností poviem, že Levocká župa bola najrozvinutejším centrom Uhorska kedysi. Tam žili Maďari, Poliaci, Česi, Nemci. Dokonca Levoča bola ako Levocká župa, samozrejme Slováci to automaticky. Levocká župa bola rozčesnutá aj konfesne. Tam boli Židia, luteráni, katolíci a aj napriek tomu vytvorili v Uhorsku jedno najrozvinutejšie centrum. Pozývam vás na Spiš. Krásny kus Slovenska. Párkrát zaznelo v diskusii, či americké veci na Slovensku fungujú alebo nie. Tak môžeme si to na záver otestovať. Skúsime takú otázku na americký štýl. Máte skutočne len 1 minútu, ja vám to aj odstopnem, na to, aby ste veľmi stručne pomenovali najzávažnejší problém Slovenska a ponúkli na neho veľmi stručné riešenie. Kto si na to trúfa ako prvý? Ja som ho teraz dohovoril. Najzávažnejší problém Slovenska je podľa môjho názoru to, že ľudia stratili dôveru v súčasné politické strany, stratili dôveru v politiku, stratili dôveru v tom, že politici dokážu riešiť ich problémy. Problém Slovenska je to, že ľudia sú zmetení, v podstate sú šťastí trochu skeptickí, až by som povedal sklamaní a ako keby nevedeli, čo sa bude diať a prežívajú. A to si myslím, že je najväčší problém a preto je dôležité, že je tu nejaká snaha ľudí, ktorí by mali povedať, že nebláznite, verme vo svoje vlastné schopnosti a dokážeme si tú krajinu zmeniť podľa našich predstav. Ja to stihnem skôr. 435 000 Rómov, chudobní ľudia, ktorí pracujú a sú pritom chudobní a čoraz viac bohatí tí, ktorí sú ešte bohatší v týchto troch bodoch. 435 000 Rómov,
pracujúci, ktorí trú núdzu, a nechcem hovoriť, že znovu o východe Slovenska, ale tam ich je veľa, ktorí dostávajú 400 eur na mesiac, a ešte viac bohatší tí, ktorí už boli bohatí. No, to je najväčší problém Slovenska. Tak skúsim. Najväčším problémom Slovenska je... Ušlo mi to. Tak som to mal premyslené, že mi to ušlo. To, že sme si preniesli doktrínu z minulého obdobia, kde bolo štátnou doktrínou bolo, teda nie štátnou, ale občianskou v tom danom období vybabrať so štátom, a my sme si ju preniesli aj po 89. Hej, a proste nás to zaciklilo a nevieme sa pohnúť. Proste nedá sa vždy vybabrať so štátom. Treba uznať, že štát má určité funkcie a treba mu ich dať, a musíme zmeniť to mentálne myslenie, že nevybabrať. Druhým problémom, že nevyhrávajú najlepší, hej, že u nás nevyhrajú najlepší. A tretí možno, že tá spoločnosť, ja ju cítim ako silne intoxikovanú takou frustráciou. Hej, silne proste u nás je proste... To, ako sa nezaujímam, je hrdinstvo. Hej? Že hrdinstvom je to, že na to kašlem, že ma to nebaví a že som rezignovaný. A teraz riešenie, stihnem to ešte? Riešenie, nech vyhrávajú najlepší, buďme pozitívnejší, naozaj, že buďme pozitívnejší a zmeňme tú doktrínu, hej? Že nechceme za každú cenu vybabrať so štátom. Hej? Tak. Som veľmi rád, že sme aj skončili takýmto pozitívnym odkazom. Takže páni, ešte raz ďakujeme.